Môžete prísť ešte dovnútra, keďže vonku to asi nebudete najlepšie počuť. Ja som Monika Hricáková, som riaditeľka domu Quo Vadis, kde sa nachádzate. Rada by som vás týmto privítala v našom dome, ktorý je prevádzkovaný 40 dobrovoľníkmi. Takisto kaviareň 6 dní v týždni, vždy po obede. Tak tam potom aj pozývame na takú diskusiu. A som skutočne rada, že je tu dnes. Táto téma, ktorá je naozaj dôležitá, ja už nechám slovo povolanejším. Ja som vás chcela len takto večer privítať a popriať vám príjemný večer. Tak, pekný večer. Ďakujem Monike za privítanie a vám všetkým, že ste prišli. Naozaj sme radi, že sa miestnosť zaplnila skoro do posledného miesta. Tu sú ešte vpredu voľné miesta, nejaké stoličky, takže nech sa páči, poďte ešte dopredu. Moje meno je Imrich Gazda, ja by som mal moderovať dnes tento spoločný večer. Dovolil by som si na začiatok predstaviť našich hostí a začal by som dámou, ktorá tu dnes žiaľ nie je. Mala tu byť Mirka Kernová, vydavateľka portálu O médiách, ale tá má nejaké zdravotné komplikácie, takže včera večer mi volala, že nebude žiaľ môcť prísť. Čo nám je ľúto, lebo no, mal tu byť aj niekto pekný, hej? A takto sme tu len múdri. Tak, aby som predstavil našich hostí, neviem zase, či mám začínať od tých najkrajších, alebo od najmúdrejších. Tak myslím, že Ferom nič nepokazím, takže ten je aj pekný, aj múdry. Fero Mučka, zastupca šéfredaktora týždenníka Týždeň, Rado Braník, bloger, Filip Struhárik z denníka N, Tomáš Prokopčák, zastupca šéfredaktora, šéfredaktorky, pardon, denníka SME a Lukáš Obšitník, no toho som mal asi prvého predstavovať, keďže áno, a najkonzervatívnejší. Lukáš Obšitník, šéfredaktor portálu Postoj.sk. Takže to sú naši hostia, ja by som si sadol. Mám taký návrh, možno ako by mohla táto diskusia vyzerať. Predpokladám, že aj vy máte mnoho otázok a možno aj nejakých konštatovaní, postrehov k tejto dnešnej téme. Takže môj návrh je asi taký, že ja som si vo vlaku tak narýchlo pripravil zo pár takých štartovných otázok, tak to by som sa možno spýtal našich hostí. A chceme vytvoriť, aj sme sa vlastne spoločne tak dohodli, čo najväčší priestor pre vás, aby ste sa mohli vypýtať, aby to nebola len nejaká diskusia, ktorú budete pasívne sledovať, ale mohli ste sa do nej aktívne zapájať. Takže na nejakú polhodinku možno by bola taká tá štartovná časť a potom nejaká 3/4 hodina až hodina, tak sme si povedali, že do tej 8 by sme to mohli stihnúť, by bol priestor pre akékoľvek vaše otázky, pripomienky, konštatovania. Dobre, takže poďme na to. Taká otázka, tu na chalani zo mnou vedľa mňa sedia, ktorí ešte prednedávnom boli kolegovia a už nie sú, tak možno ich by som sa na začiatok spýtal. Sledovali ste všetky tie turbulencie, ktoré sú momentálne na slovenskej mediálnej scéne. Z denníka SME odišla časť novinárov, ktorí založili denník N. Tomáš zostal v denníku SME, Filip odišiel do denníka N. Tak chalani, možno vás by som sa dvoch na začiatok spýtal, že ako žijete, ako sa vám pracuje, ako sa darí vášmu zabehanému a vášmu rozbiehajúcemu sa projektu. Tak Tomáš, možno, že môžeme tebou začať. Asi by mali aj tieto mikrofóny fungovať. Takže dobrý večer. Ty si povedal, že turbulentná doba, čiže turbulentne. A samozrejme sa akože nebudeme predstierať, odišlo veľa našich kamarátov a kolegov, takže sa snažíme vystavať na novo alebo čiastočne na novo redakciu. A to robíme teraz. A popri tom vydávame noviny a plníme web. Vás tam ostalo asi menej, keď zhruba tá... Koľko ste odišli, Filip? Nevyrušovať. Koľko ste to odišli, Filip? Dobrý večer. Odišlo nás okolo 40, plus minus. Takže asi to aj poznačilo tú redakciu. Vy ste to nejako že personálne doplnili, alebo ťaháte to tí, ktorí ste ostali, alebo ako vyzerá ten redakčný život teraz? No, postupne prichádzajú noví ľudia, niektorí teda oveľa pomalšie, ako by sme chceli, ale prichádzajú noví ľudia, tí, ktorí tam ostali, to samozrejme ťahajú, čiže niektorí pracujú viacej, niektorí sa zapracúvajú. Ešte je tá redakcia v štádiu, nazvime to hiringu alebo výstavby, ktorá sa ukončí vlastne v najbližších týždňoch. A pod novou šéfredaktorkou sa ti ako pracuje?
Doteraz mal denník SME, to asi viete, troch šéfredaktorov vlastne za tých 22 rokov, kedy denník SME existuje. Karola Ježika, Šimečku a Matúša Kostolného. Teraz prišla žena do vedenia, Beata Balogová. Aká je spolupráca? No, Beata je veľmi rozhľadená, vzdelaná a veľmi, veľmi pokojný a racionálny človek, čiže sa s ňou robí dobre. A zároveň je to taká zvláštna situácia, že vlastne všetky slovenské denníky majú dneska ženu šéfredaktorku, myslím. Čiže blízka sa najlepšie časy mediálne. To je korelácia a z pohľadu vedy to je nelegitímne konštatovanie. No, Tomáš má na starosti aj rubriku Veda, takže celkom som nerozumel, o čom rozprával. Filip, a vám v NKU ako sa žije? Dobre. Akože posledný pol rok bol veľmi ťažký, aj čo sa týka nášho súkromia, alebo predsa len niektorí majú hypotéky, niektorí majú nejaké záväzky, čiže nie je najkrajšie, keď sa stane to, čo sa stane. A keď človek vie, že práca, ktorá ho veľmi bavila a ktorej mal ešte plány na dlhé, dlhé mesiace a roky a vlastne nerozmýšľal o nejakom ukončení toho, čo má zabehnuté, tak tá práca sa mu nejakým spôsobom zo dňa na deň, z mesiaca na mesiac zásadne zmení. Čiže bolo to emotívne obdobie, bolo to ťažké obdobie, bolo to neisté obdobie. Bola to obrovská škola. Takže, ale v konečnom dôsledku sme sa rozbehli, myslím, veľmi dobre. Aj prvé ohlasy od čitateľov sú veľmi uspokojivé, počet predplatiteľov stále stúpa, čiže ja si myslím, že už aj v našich súkromných životoch, aj v tých profesionálnych začína byť trošku viacej pokoja a začíname robiť to, čo máme robiť a nie sústrediť sa na nejaké okolité veci. Tomáš, veríš mu, či len konkurencia fabuluje? Tak ono je to taká zvláštna situácia, pretože tí chalani sú moji kamaráti a tie dievčatá sú, akože nebudeme predstierať, že sa nestretávame teraz, lebo sme sa akože rozišli v decembri v zlom a už nie. Čiže v prvom rade sú to pre mňa priatelia, až potom dlho, dlho nič, až potom je to konkurencia a ja sa tejto emócie nedokážem zbaviť úplne. Čiže to je úplne také zvláštne o tom rozprávať. A oni sú startup, oni budú ešte najbližší rok a pol v štádiu, že budú skúšať nové veci, niektoré výjdu, niektoré nevýjdu, niektoré budú fungovať, ale už tá situácia, ktorá tu nastala, je veľmi dobrou správou pre slovenskú žurnalistiku. Keď už pre nič iné, tak zrazu strašne veľa študentov dostalo príležitosť pracovať v médiách normálnych, čo by predtým nemali. Rado, ty ako vnímaš túto situáciu? Možno tak trošku z boku, zvonka. Si známy bloger, veľmi čítaný. Sleduješ určite tieto veci, tak ty to ako vnímaš? Ja som sa dostal do takej zvláštnej situácie, lebo bol som verný SME veľmi dlhú dobu a potom, keď sa to začalo tak navzájom ostreľovať a deliť, tak som sa v tom trochu strácal a premýšľal som, že ako skončím, ale nejak ma to proste nepustilo zo SME ďalej. Hoci ten projekt sledujem a ľudia, s ktorými som spolupracoval, práve som tu chcel niečo riešiť ešte s Filipom z minulosti. Mi tam chýbajú v tom SME, lebo teraz sa tam so mnou nebaví už vôbec nikto. Ale čo je pre mňa zaujímavé, je to, že síce sa mi to celé nepáčilo a mám na to svoje názory, na ten postup a všetko, ale asi čitateľ z toho profituje preto, lebo sa nejakým spôsobom rozšírila ponuka. A hoci sú kamaráti, tak tá konkurencia je tam zreteľná. A keďže ich mám na Facebooku aj jedných, aj druhých, tak sledujem to mierne tvorivé napätie medzi nimi. Takže myslím, že to prospieva. Len, ale nie je to tak skôr, že možno že z jedného takého že silného denníka sa stali dva slabšie? Alebo oslabené dočasne minimálne? Dočasne oslabené, predpokladám, ale vnímam tam rôzne možnosť donútenia, ale inovácie a snahy riešiť veci inak, ako išli predtým aj SME. Sa mi začína javiť ako už nie je taký ten monolit, s ktorým sa nedalo pohnúť. A NKO vlastne nie je zatiaľ ako hodnotiť preto, lebo ja neviem, či ešte máte vôbec 100 dní, alebo koľko to, tak ešte nie. Fero, teba sa spýtam, ty ako človek, ktorého ľudia vnímajú, že si takého skôr konzervatívneho razenia, tak sa teší, že tuto bratia liberáli sa takto rozpájajú a trieštia. Tak ešte nedávno som bol súčasťou redakcie a odišiel som ešte predtým, než došlo k tejto situácii. Vždy ma bavilo, keď vznikali médiá, vždy som bol radšej, keď bolo viacej nových médií.
ale vnímam aj isté negatívne externality, ktoré toto celé má. Ja to nechcem nejak veľmi komentovať zvonka, lebo rozumiem tomu, že je to nejaké štádium, ktoré sa nájde nejakú svoju novú rovnováhu. Nevidím do plánov, nevidím do procesov a tak ďalej. Momentálne sa mi zdá, že je to v tej fáze trochu takého oslabenia, ale vyvíja sa to tak, že uvidí sa. No aby sme si uzavreli takéto štartovné kolečko, Lukáš, ty ako vnímaš tie posuny na mediálnom trhu? Dobrý večer. No, ja to vnímam podobne ako tu na diskutujúci. Je to vznik nového média. Každé nové médium prináša nové svoje inšpiratívne prostredie. Smečko malo svoje veci, ktoré sa mi nepáčili. Denník N asi postupne, ako teraz nabieha na svoju činnosť, tak tiež má veľa vecí, ktoré sa mi nepáčia, veľa vecí, ktoré ma inšpirujú k mojim novým myšlienkovým pochodom. Akože mne sa to... Je to inšpiratívne prostredie, mnoho vecí sa mi na tom nepáči, preto sa snažíme robiť postoj trochu inak a ponúkať ľuďom iné informácie. Približne tak nejak. No, poďme asi k takej téme, ktorej sa nemôžeme vyhnúť a ktorá dosť polarizovala spoločnosť, a to bola téma referenda. A teraz samozrejme nejdeme riešiť referendum celé ako také, ale skôr referendum, ako bolo mediálne prezentované. Viacerí sme tu, ste tu asi ľudia, ktorí ste nejak konzervatívne cítiaci a v tých našich konzervatívnych priestoroch to aj Fero a Lukáš mi asi dajú za pravdu, aj tuto chalani predpokladám, že asi tiež, že bola taká silná nespokojnosť medzi konzervatívne kresťansky cítiacimi ľuďmi s tým, ako o referende písali slovenské médiá, ako o nich médiá informovali. Filip potom napísal aj napríklad taký článok na denníku N, možno ste to niektorí čítali, kde sa snažil obhájiť alebo vysvetliť to, ako denník N informoval o referende, a tá tvoja téza nejak bola, že ste sa snažili k tomu pristúpiť vyvážene. Hej. Dobre, vidím, že nie celkom so mnou súhlasíš, tak hovor hneď. Zahorúca. Nie, že nesúhlasím, ale akože, že snažíme sa veci robiť trošku inak, ako sme robili predtým, lebo aj tým, že sa rodíme, tak je to ideálna príležitosť otvoriť svoju myseľ a robiť veci, ktoré robili zo zvyku dlho, robiť proste zrazu inak. A aj trošku inak sa snažíme nastaviť vzťah medzi redakciou a čitateľmi, pretože žijeme v roku 2015, kedy už médiá nie sú obrovským monolitom, ktoré sú uzavreté nejaké obrovské budove s tlačiarňou a so všetkým, ale sú často veľmi malé a v roku 2015 sú o mnoho závislejšie, alebo mali by byť o mnoho závislejšie na čitateľoch a na predplatiteľoch, lebo to je jediný stabilný a zatiaľ asi najlepší model fungovania médií, ak sú závislé len na čitateľoch, všetko ostatné je len bonus. Čiže to je akože také intro teoretické, že z čoho vychádzame a čo je časti aj moja práca. A tá druhá vec je, že ja som sa nesnažil, ja som napísal článok, ktorom som analyzoval z časti a len čiastočne to, ako sme spracovali tému referenda. A viac menej to bola moja reakcia aj na organizátorov referenda, hovorcov referenda, ktorí priamo v priamom prenose na RTVS povedali, že neoslovujú médiá druhú stranu a tak ďalej. Čiže za nás som chcel urobiť aspoň tú analýzu, že či to naozaj je pravda. Ak v priamom prenose hovorca v Aliancii za rodinu tvrdí niečo také, lebo sám som teda nemal zrátané, či sme vyvážení, či nie, lebo tie noviny, kto robil v redakcii, vie, že to je proste nekonečný kolobeh a že tam veľmi není čas na to povedať z vrchu, tak ja som si ten čas snažil nájsť a jeden víkend som sa strávil nad všetkými článkami o referende, ktoré sme mali, a snažil som sa urobiť aspoň čiastočnú neanalýzu, nejaký taký krátky prieskum toho, ako sme tú tému spracovali. Rozhodne to není akademicky vyčerpávajúca analýza. A vyšlo nám z nej, že proste sme to dali rovnaký priestor takisto tým, ktorí dali trikrát áno v referende, ako tým, ktorí nedali. Čo sa týka tých konkrétnych textov. Hej, ale potom si napísal ešte taký jeden text, Hľadajú sa dobrí konzervatívni novinári, kde si zasa priamo napísal, a myslím, že hneď to v Perexe bolo, že nie, to nebolo v Perexe, ale niekde v úvode textu, že pravdou je, že všetky slovenské celoštátne denníky sú liberálne.
Potom si asi vzťahoval aj svoj denník N. Áno, akože že nebudeme sa tváriť, že tu je silný konzervatívny denník. Na Slovensku neexistuje silný konzervatívny denník, ale ak chceme, a keď sa dneska celý večer máme baviť o tom, že či konzervatívne, liberálne a tak ďalej, tak akože toto bola novinárska skratka v nejakom konkrétnom odseku, ale ak sa chceme baviť o tom, či sú liberálne a konzervatívne, tak sa musíme najprv asi baviť o tom, že čo je to liberálne, čo je konzervatívne a tam už sa potom veľmi zamocneme. Čiže podľa mňa sú liberálne, ale každý z nás v tejto miestnosti si pod konzervatívnym médium predstavuje bohužiaľ niečo iné. A preto, a takisto pod liberálnym, čiže no, a o tom sa bude dnes celá táto diskusia, že o tom, čo ja hovorím, to mnohí budú chápať inak, takže... Dobre, veď k tomu sa dostaneme, že sme zase nepreskakovali témy. Tomáš, ty ako hodnotíš to, ako denníku SME sa podarilo spracovať alebo informovať o téme referenda? Tak, pardon, hodnotiť sám seba je také divné, vieš, že... My sme sa k tomu snažili pristupovať tak ako každej inej téme a nebudeme, tak ako Filip povedal, že predstierať, aké je, povedzme, väčšinové vymedzenie redakcie. A pričom v redakcii sú samozrejme ľudia, ktorí jasne vyznávajú konzervatívne hodnoty a takí ľudia sú aj v denníku N, pokiaľ viem. A snažili sme sa to urobiť akože najpoctivejšie, ako vieme. Neurobili sme si takú analýzu, aby sme cez kľúčové slova zisťovali, komu sme koľko dali priestoru, to neviem povedať. Čiže môžem povedať jedine len to, že sme sa snažili. Koniec koncov hovorcovia, jeden z hovorcov tej aliancie k nám písal na publicistiku texty a nemali sme problém ich uverejniť. A jeden z hovorcov aliancie je aj vašim zamestnancom. To by som nerad komentoval ďalej. No ale to je zase všeobecne známa informácia. Fero, ty ako hodnotíš to ako... Veľké médiá, týždeň je predsa len týždenník a trošku menší, ako tie veľké médiá informovali o referende. A nemusíme ako zostať len, že sme aj denník N, ale celkovo také paušálne hodnotenie slovenské médiá. Ty si potom napísal, alebo spolu sme robili taký rozhovor, kde si tak rozhorčenie až konštatoval, že naši komentátori sú úplne mimo. Tvoj názor. Nebolo to rozhorčené, bolo to vecné. Podľa mňa ako vymedzovať sa na tej téme referenda, že ako, koľko hlasov bolo za, koľko proti medzi tými respondentmi, nemá to úplne hlavu a petu. Ja som v tom rozhovore spomenul, že keď nadhodíte tézu, že tí, čo sú za referendum, sú ako keby že mimo a z iného vesmíru a dáte k tomu 10 komentárov a potom k tomu spravíte anketu, kde je to akože vyvážené, tak to je vlastne jedno. A takisto nechcem tvrdiť, že úlohou novín je to, aby to dávali, že 50 na 50 vo všetkých témach, však noviny proste majú nejaký názor. Ľudia, ktorí sú hajerovaní do novín, teda ako sme počuli, že Smečko je v hajeringu, tak aj ten spôsob toho hajerovania je väčšinou taký, že ľudia si hľadajú na tých vedúcich pozíciách, keď poznajú niekoho, koho by ku sebe chceli, hľadajú väčšinou niekoho kompatibilného. Je. Čiže tak sa vytvára to prostredie ľudí, ktorí majú ako keby, tak vzniká to väčšinové prostredie v tých médiách. A ani je to slovenské špecifikum, je to, tak fungujú médiá po celom svete. To slovenské špecifikum je podľa mňa to, že tu neexistuje niečo také, ako si napríklad povedali v New York Times alebo v iných médiách, že aspoň pro forma tam dáme teda nejakú silnú značku z druhej strany, aby sme mali nejaký mantinel, aby vždy bola záruka, že odznieje niekto, kto si myslí presný opak toho, čo to médium oficiálne hlása. A to podľa mňa sa stalo na Slovensku. S tým, že ako sa oddelil, alebo ako vznikol nový denník, poviem to z toho DNA toho SME, tak niekedy sa mi dokonca zdalo, že sú tam nejaké ako keby vzájomné hecovania, že kto viacej v tomto pôjde ďalej. A to je podľa mňa tá škoda, ktorá nastala. A nesúvisí úplne, ona nenastala tým, že bolo to referendum, ona sa ukázala, keď bolo to referendum. Hej. Lebo keď je nejaký... akože bežný stav tej krajiny, keď sa riešia normálne témy, korupcia a tak ďalej, to sa všetci zhodnú. Ale keď potom príde takáto hodnotová téma, tak tam sa vlastne ukáže to nastavenie tých médií a teraz sa ukázalo takto. A podľa mňa sa ukázalo tak, že korešponduje s tým, ako sú tie médiá nastavené. Rado, ty tak pritakávaš tak jemne, tak pritakávaš, že súhlasíš, alebo tak, že len uvažuješ a nie si si celkom tým istý, čo Fero vraví. Myslím si, že to, čo Fero vraví, má svoju logiku preto, lebo keď sa na to celé pozeráme zo širšieho pohľadu, tak môžeme hovoriť o zlyhaní médií, ale podľa môjho názoru
čiastočne zlyhal aj celá spoločnosť v tejto téme preto, lebo sa ukázalo, ako je veľmi nevyzretá, ako tá verejná diskusia v okamihu, keď sa objaví kontroverzná téma, je nevyspelá. A teraz je otázka, či je alebo nie je úlohou médií poskytovať aj nejakú výchovnú funkciu alebo nejakú edukačnú, alebo len má byť zrkadlom toho, čím je spoločnosť. Čiže ak by sme sa na to dívali z pohľadu, že médiá by mali mať si pridanú hodnotu a mali by vplývať a svojím spôsobom veľmi v úvodzovkách vychovávať spoločnosť k lepšej schopnosti komunikovať, tak v tom prípade by to išlo o zlyhanie, pretože si myslím, že Filip povedal, že na Slovensku nie je silný konzervatívny denník, to je pravda, ale ja by som to ešte zredukoval, že na Slovensku nie je silný denník. Tie, ktoré sú tu, žiaden z nich nemá takú dominantnú pozíciu, aby to mohlo nejakým spôsobom zásadne ovplyvniť, čo je aj nevýhoda, aj výhoda. Nevýhoda je to v tom samozrejme, že si potom ten denník nemôže dovoliť mať dostatočne kvalitný personál, nemá dostatočný zisk na to, aby produkoval vyššiu kvalitu. Ale v prípade, že začne zlyhávať, tak je to skôr výhoda preto, lebo ho nahradia tie ostatné. Ale v tomto prípade úplným zázrakom si myslím, že úplne každý z týchto denníkov svojím vlastným neopakovateľným spôsobom v tomto procese do istej miery zlyhal. Lukáš, ty šéfuješ vlastne aj konzervatívnemu portálu Postoj.sk. Postoj bol asi tak, že na druhej strane ako tej barikády a profiloval sa tak výrazne aj ako, ja viem, že možno sú to trošku že zjednodušenie, ale do tej opačnej polohy a fandil referendu a celej tej téme. No je to tak. A teda keď nadviažem teraz na tú predošlú otázku, že ako zvládli slovenské médiá tému referenda, no podľa mňa ju zvládli dosť zle. Akože ja rešpektujem, že každé médium má právo na svoj základný názor a keď jednotliví ľudia, ktorí tvoria médium, sú liberálne nastavení, tak akože treba to rešpektovať. Len v súčasnom stave, ako, teda, ako sme to všetci vnímali, dianie okolo referenda, podľa mňa to zvládli dosť zle, pretože ak novinár chce byť objektívny, tak mal by poskytovať minimálne podobný priestor aj zastancom, aj odporcom referenda. A v tomto prípade sa to podľa mňa, akože je to úplne jasné, že sa to nestalo. Napríklad už len rozhovory s hovorcami Aliancie za rodinu prišli až v úplne poslednom čase. Predtým to nebolo. Dennodenne sme mali možnosť čítať v médiách tematicky spracované texty, ktoré vyznievali v úplne neprospech Aliancie za rodinu. Jednoducho tie argumenty, ktoré ponúkala Aliancia, ktoré zastávali, teda, ktoré prezentovali názor v prospech referenda, tak tie vo väčšinových médiách slovenských nezazneli a neboli príliš ani poskytnutý priestor. Preto si ja myslím, že médiá zvládli túto úlohu zle. Asi tak. Ja by som zareagoval. Nesúhlasím s Ferom, že sa tu Smečko a Enko nejako hecovalo, kto docíka ďalej v kritike aktivistov za referendum. Ak sa na niečom možno zhodneme, tak akože zhodnem sa s Radom na tom, že nielen, že médiá možno zlyhali, ale určite zlyhala samotná spoločnosť, organizátori referenda, ktorí predstavili otázky, ktoré vlastne z môjho pohľadu až do posledného týždňa nevedeli jasne zdôvodniť, prečo je to vôbec dôležité. Čiže zlyhala samotný marketing a samotné postavenie otázok referenda. Minimálne preto, že jedna otázka už dávno je v zákone a tak ďalej. Nebudem sa tu teraz, akože má to byť debata o médiách, nie o referente, ale podľa mňa veľkú chybu už urobila samotná Aliancia, ktorá nebola schopná postaviť takých hovorcov, ktorí by boli schopní zrozumiteľne presvedčiť verejnosť o tom, že téma referenda a otázky, ktoré sú v ňom položené, sú naozaj dôležité a sú kľúčové. O tom nepresvedčili verejnosť ani novinárov. Ak sa bavíme o tom, že hovorcovia dostali priestor v rozhovoroch až posledný týždeň, to je akože veľmi ohýbame tú diskusiu o tom, že kto dostal akú veľkú stranu v novinách a kedy, lebo to vôbec v podstate nie je dôležité. Od augusta, kedy bolo známe, že referendum bude,
bol aj Anton Chromík, aj ďalší predstavitelia v novinách pomerne často. A je úplne prirodzené, že týždeň, dva pred referendum, to sa ukázalo aj z tej mojej analýzy, keď som počítal, že koľko článkov bolo, bolo prirodzené, že 1. januárový týždeň proste ešte nikoho referendum nezaujímalo, bolo po Silvestri, po Vianoci, akože normálne, akože že to sa proste deje v spoločnosti. Aj keby boli voľby prezidentské, tak 1. januárový týždeň proste nebude kľúčový rozhovor s Antonom Chromíkom v médiách, lebo proste nebude ani v iných situáciách spravodajských by k tomu nedošlo. A je prirodzené, že celá aj tá kampaň sa stupňovala v posledných dňoch, aj novinárske pokrytie sa stupňovalo v posledných dňoch a tak ďalej. Navyše mnohí čitatelia písali do redakcií a to mi aj hádam aj Tomáš potvrdí, že už ich tá téma otravuje, že už o tom nepíšte toľko, že naozaj, akože my sme boli v situácii, že ad jedna veľmi veľa ľudí bolo spokojných s tým, že sme ukázali, že homosexuáli nevznikli niekedy v roku 1998 a sú to mladí, ambiciózni ľudia s manžetovými gombíkmi, ktorí večer chodia do pubov robiť všelijaké veľmi nechutné veci, ale sú normálne ľudia, ktorí tu žijú, akože, ktorí majú 50 rokov, ktorí 20 rokov žijú vo vzťahu a tak ďalej. Akože, ukázalo sa, že homosexuáli nie sú niečo, čo tu zrazu prišlo do západu, ale že tu boli vždycky. Čiže v tomto bola tá diskusia veľmi dôležitá. Aj heterosexuálov ste aj takto pekne vykresľovali? Myslím si, že heterosexuáli nedostali nejakým spôsobom ublížené. Ale keď Lukáš hovorí o tom, že články boli písané v neprospech aliancie alebo tak ďalej, no a to je tá, práve ten spor, ktorý môžeme viesť do nekonečna a kde sa nikdy nezhodneme, pretože podľa mňa je podstatné, aby novinári písali v prospech verejnosti a nie v prospech aliancie za rodinu. Aliancia za rodinu nie je tá, ktorá je akože, že ktorá by referenčným rámcom o tom, či novinári robia dobrú svoju robotu alebo nie. Ale tak, keď niekto dotiahne gurna milión ľudí a povedať, že nezastupuje verejnosť, tak to mi príde trošku odvážne. Ale to isté, akože, že keď sú prezidentské voľby a teraz sa budeme hnevať, že o Ficovi sa píše zle alebo o Kiskovi sa píše zle, akože, že cieľom žurnalistiky je, môžeme sa baviť o tom, že čo je cieľom žurnalistiky, ale z môjho pohľadu je priniesť maximum komplexných informácií, aby sa spoločnosť vedela sama organizovať. Aby sama vedela sa dobre rozhodovať o tom, čo má robiť. To je cieľ žurnalistiky, podľa mňa. Všetko ďalšie sú už námosy, ktoré každý v sebe nosíme, ale pre mňa je minimalistický cieľ to, že majú organizovať informácie, spracovať a prinášať v takej podobe, aby sa následne dokázala spoločnosť organizovať sama. Ale čiže nie... ste vravíš, že ste vyvážene informovali o oboch stranách teda? Ak mi nájdete spravodajský text, kde nedostala druhá strana svoj priestor. Ak mi nájdete spravodajský text v N-ku, kde vyslovene sme klamali alebo sme interpretovali zlé fakty, ja vám garantujem, že ak sa to potvrdí, tak ten text bude opravený a bude normálne ospravedlnený. Však to platí tlačový zákon a všetko, akože my si nemôžeme písať, čo chceme. Ak takýto text bol, tak není problém ho opraviť. Ale to, že ten text vyšiel voči Antonovi Chromíkovi napríklad kriticky alebo voči niekomu inému, to je proste akože daň za to, že napríklad povedal hlúposť. Pretože, jeden príklad, už hovorím dlho, ale uzavriem to. Ak máte pocit, že voči aliancii za rodiny boli napríklad médiá kritické, tak ja som si pozrel, ako aliancia za rodinu komunikovala v médiách a Demagog.sk, ktorého nemôžeme obviniť z toho, že je pravicový, ľavicový a tak ďalej, povedal, že v každom štvrtom faktickom výroku sa hovorca aliancie za rodinu mýlil a klamal. Takže tým pádom, akože ak médiá boli voči ním kritické, tak to je podľa mňa akože objektívne a správne, akože to je ich úloha. Ak sa postaví do televízie niekto, kto v každom štvrtom výroku klame, tak je úplne legitímne a správne, ak sa voči tomu médiá, komentátori, ktokoľvek ďalší ohradí a opraví. To je podľa mňa akože správne. Dobre, moment. Moment, počkajte prosím vás. Budeme sa za chvíľu vzájomne konfrontovať, len nech nám to nezvrhne sa do nejakého takého prekarávania, že kto z koho. Ja vám to potom prepustím, keď budete mať pocit, že to nezvládam. Dobre, prepáčte, len Tomáš sa ešte predtým hlásil, tak Tomáš. No, a keď chceš rozprávať, to je pokojne. Úplne krátku jednu k tomu. Mne sa tiež veľmi nepáčilo, čo písalo Enko na túto tému, ale musím sa ich v niečom zastať. Myslím, že tam nastala taká synchronicita, že v tom čase práve Enko začalo budovať svoju štruktúru na webe. A veľmi často nebolo v podstate možné odlišiť blogový text od
redakčného. Veľmi často aj mne samému v mobile, keď som si čítal, vôbec som nevedel, či to je redakčný alebo blogový text, išli často dohromady. A bloger, keď nevie, o čom písať, tak si vyberie referendum a väčšinou, aby zaujal, tak píše veľmi neobjektívne. Čiže na stránke NK sa objavovalo množstvo textov, ktoré ale nepochádzali znútra NK, ale pochádzali od blogerov, ktorí tam u nich píšu a na ktorých fakticky nemajú dosah. A v čase, keď vrcholilo toto referendum, tak podoba NK na webe bola taká, že blogy neboli fakticky oddelené tak, že by to čitateľ rozoznal. Čiže ten dojem mohol byť možno horší, než bol v skutočnosti. No dobre, to mi príde také pseudo-ospravedlnenie, lebo však v printe zasa blogy nevychádzajú. Hej. Dobre, Fero. Fero tvrdí, že slovenské... Aha, Tomáš, prepáč, jasne, prepáč. Ja som chcel len takú, akože nechcem sa pustiť do etickej debaty, akože necítim sa úplne kompetentný viesť túto debatu. Iba taká technikália, že odohralo sa to niečo, čo sa akože volá potvrdzujúce skreslenie a sú dve veci, ktoré treba oddeliť a to je, že spravodajský obsah, on to Rado aj Filip naznačili, a publicistický, komentatívny a blogový obsah. O tom druhom, to je názorová vec a jednoducho sú tam komentátori nejakí, ktorí určite sú názorovo vyhranení a potom sú čitatelia, ktorí píšu buď publicistiku, alebo sú to čitatelia, že odborná verejnosť, alebo povedzme, že blogeri a tí sú zase názorovo vyhranení. O tom zlyhaní médií sa môžeme baviť na platforme spravodajstva, kde jedinú analýzu, ktorú som videl, je tá Filipova, ktorú urobil pre Enko. Čiže v tomto okamihu nikto z nás naozaj nevie, ako média o tomto prístupuje, pretože tá analýza ešte neexistuje. Neexistuje v prípade SME, neexistuje v prípade Plusky, neexistuje v prípade nikoho, sú to len naše individuálne pocity a tie sú skreslené tým, čomu veríme. A to je časť tej odpovede a druhá časť je, že ak sa v spravodajstve odohrala vec, kde nedostali priestor obe strany, tak je to proste zlíhanie a je úplne jedno, ako to nazveme, je to zlíhanie. Dobre, v tomto Tomáš by som s teho celkom nesúhlas, lebo jednu analýzu robil Filip, druhú analýzu robila. Ty si s ňou aj polemizoval a zase teraz nechcem ísť do nejakej vedeckej debaty, že kto mal akú metodológiu a tak ďalej, ale analýzu robila aj docentka Rončáková z Katolíckej univerzity, ktorá vyšla vlastne aj na portáli Postoj.sk. Z jej analýzy vlastne vyšlo, že väčšina textov v tých veľkých médiách mala voči referendu negatívnu konotáciu. Len musíš oddeliť ten komentatívny obsah toho spravodajského a robiť analýzu len na úrovni spravodajského obsahu. Dobre, to už by sme sa... Ja len som to chcel doplniť a nechcem to ako nejak hlbšie rozoberať, že sme sa zase neposunuli, že sa tu ideme baviť o nejakých metodológiách. Lukáš, nech sa páči. Ja len to som chcel o tej Rončakovej, že ona v podstate aj oddelovala tú spravodajstvo a publicistiku a celkovo jej vyšlo, že 58% článkov alebo komentárov, alebo aj karikatúry tam zarátala. Proste 58% výstupov v médiách z hlavných slovenských k téme referenda vyšlo negatívne k referendu. Iba 21% bolo neutrálnych a 21% bolo pozitívnych. Média píšu o konzervatívcoch a o kresťanoch nezmysly. To povedal tiež v rozhovore Fero Mučka. Fero, ty si to prečo myslíš? Jednu poznámku len v tejto debate. Podľa mňa obidvaja páni proste intenzívne pracujú s webom. Strašne veľa vedia o tom, ako funguje vnímanie digitálneho obsahu a tak ďalej. Podľa mňa táto debata, že spravodajstvo, komentáre, to je tak akože na úrovni 90. rokov. Akože keď mám portál, kde mám proste nejaký hlavný text, tak akože ťažko čakať od čitateľa, že on si bude vyhodnocovať, aha, toto asi myslia spravodajsky, toto asi myslia, že to je od blogera, toto asi myslia, že to je niečo akože naše vlastné. Je to tam na hlavnej pozícii, má to nejaký titulok, že to treba tiež brať do úvahy. No len práve chceš kritizovať pekára za to, aké sú zákony štátu. Nie, ja hovorím o tom, že celé tie analýzy o tom, že to posudzíme spravodajský obsah a tam to je jednak jednej, keď potom celá publicistika je proste na jedno kopito, a nie je tam ten mantinel, o ktorým som spomínal, proste to je metodologicky, akože celá nezmysl táto debata. No počkaj, ale nemôžeš mať rovnaké kritériá na spravodajstvo na publicistiku. Tým nehovorím, že úlohou toho média je byť jednak jednej, však keď má nejaký názor, tak proste je jasné, že ho dáva, prezentuje ho, stojí si za ním, tlačí ho a tak ďalej. Ale sa nehrajme na to, že proste je to nejaký pokus o nejaké objektívne zmanažovanie toho celého. A už vôbec nie cez tie kolónky, čo spravodajstvo, publicistika, blogeri, keď hlavne keď technologicky, proste ja keď si otvorím ten mobil, mám tam ten článok. No. Môžeme sa dohodnúť, že sa nedohodneme na tomto. A tá otázka bola, ja ti nezmyslím.
Ja som to už minulý rok, zhodokonosti to bol môj komentár ešte v Smečku, robil také krátke zhrnutie niektorých citácií a významných komentátorov, bolo ako to nazvať. A vtedy som narážal na to, ako sa zrazu zmenil ich postoj od toho, keď vyhral Kotleba, až po to, čo vyhral Kiska. Zrazu akože celá spoločnosť sa podľa nich zmenila, najprv to bola primitívna, fašistická, neviem aká spoločnosť. Za pár mesiacov sme boli vyspelá spoločnosť, ktorá predbehla Česko, mali sme prezidenta na západnej úrovni a tieto názorové obraty robili tí istí ľudia. Akože, a to potom pokračovalo, potom sa vyzbierali tie podpisy, zrazu sme zase boli stredoveká spoločnosť, ktorú treba bojovať všetkými prostriedkami, poraziť ju. Potom to referendum ukázalo, že vlastne tých ľudí, ktorí vôbec stojí za to kvôli hodnotovej téme prísť k urne, lebo sa s ňou stotožňujú, je tak málo, že tieto nálepky vôbec neobstoja. Máme tu predsa nejaké dáta o tom, aké sú návštevnosti kostolov, neviem, ako sa vyvíjajú, čo viem, počty duchovných a tak ďalej. Čiže dá sa spraviť krásny obraz spoločnosti o tom, čo sa v nej deje. A miesto toho tu máme takéto hojdačkové paušalizovanie. A myslím, že to bolo v denníku N, keď dokonca člen správnej rady, alebo čo to je Šimečka, povedal, že to sú Putinovi agenti títo ľudia a takéto hodnotenia. Takže to... Darmo budeme mať spravodajstvo a spravíme si, že to je jednak jedné, keď oficiálny názor popredného človeka je proste v tomto smere a OK, však keď to tak cíti, nech to povie. Podľa mňa by bolo ale na prospech spoločenskej diskusie, keby sa to médium snažilo priniesť nejakú relevantnú reakciu na to. Najlepšie zo svojich radov. Nie také, že osloví niekoho zvonka a povie, že my však by sme mu dali priestor. Akože podľa mňa v tom médiu by mal byť niekto, kto s kým tí ľudia, ktorí sú väčšinoví, sa proste budú aspoň nejak zrážať proste na káve, hej, a budú o tom debatovať a vyzvú ho, že tak dobre, tak ty keď si myslíš, že to tak nie je, tak to napíš. Čiže my ako redakcia proste budeme stáť za tým, aby si to mohol spraviť. Tou hojdačkou chceš povedať, že slovenskí novinári, a zase, OK, nemôžem to paušalizovať, ale istá miera zjednodušenia tu musí byť, že sú názorovo nekonzistentní, že menia každým kvartálom svoje názory. Nebudem to paušalizovať, na tých prípadoch, ktoré som spomenul, sa to dá zdokumentovať. Hej, ja si opakujem, že ten prvý článok vyšiel mňa, ako človeka, ktorý komentoval vtedy presme, pred rokom a hodnotil len to obdobie od Kotlebu po prezidentské voľby a tam boli zdokumentovaní asi 4 komentátori aj s nejakými citáciami a tak ďalej. Čo, to bola vtedy taká hračka, ja som nevedel, že po roku to budem môcť takto pekne oživiť, ale tak ukázalo sa, že to tak proste je. Dobre, ja som v úvode povedal, že na pol hodinku tu bude taký rozbeh s nejakými mojimi otázkami. Pol hodina prešla, takže poďme k vašim otázkam. Už atmosféra je správne nabudená, ja som na to čakal. Ale chcem vás zároveň poprosiť, lebo sa veľmi teším, že je nás tu veľa a predpokladám, že mnohí sa chcete pýtať. Tak mám taký návrh a keďže som moderátor, tak môže to byť hneď aj nariadenie. Nie, chcem vás pekne poprosiť, ak máte nejakú otázku, alebo ak chcete aj sa podeliť s nejakým svojim názorom, nech sa páči, ale skúsme to stále vtesnať do nejakej jednej minúty, aby sa to nezmenilo na niečo také, že jednoducho každý si tu začne nejak zo široka do hlboka prezentovať svoje tézy a názory. Všetci hostia tu ešte po skončení diskusie ostanú a bude priestor aj na nejaké osobné rozhovory a potýčky a tak ďalej, čiže to nech sa páči. No, Filip, veľmi šancu nemáš. Dobre, takže nech sa páči vaše otázky, ale prosím vás tak do minútky, aby stále otázka bola položená, respektuje téza. Ja budem sa snažiť kontrolovať, že kto bola prvá ruka, bola hora a tuto nech sa páči. Moment, Lukáš, môžem ťa poprosiť, že si mikrofón ako podával ľuďom? Martin Štúk, ja som asistent europoslanca. Ja sa chcem najprv ešte, tá debata, že Slovensko potrebuje konzervatívny denník, tá debata tu bola dobrá, páni, ale nič som nepočul o tom, že akým smerom ďalej. Čiže ja by som chcel vedieť váš názor, či teda Slovensko potrebuje ten konzervatívny denník a aký, alebo akým spôsobom bude robený. To by som chcel. Čo sa týka, jedna taká malá poznámka, alebo moje pozorovanie toho, keď ste sa tu bavili o tom, že či priestor, nepriestor pre jednu stranu, pre druhú stranu. Ja si myslím, že v tejto spoločnosti stále vládne súboj a týmto je proste problém,
Keď je súboj, tak je málo diskusie. A ja sa stotožňujem osobne s tou analýzou, ktorá bola na Postoji. A tam vyšlo, že bolo veľa komentárov, ale málo rozhovorov. A ja si myslím, že to pri takej téme, ako je referendum, je potrebné, aby spoločnosť bola vtiahnutá do diskusie. Ale skôr to bolo o postojoch a komentároch. A to si myslím, že niečo by sa s tým mohlo robiť pre nejaké takéto témy v budúcnosti. Ďakujem. Dobre, pán Štúk už vlastne nadhodil tému konzervatívneho denníka, ku ktorej sme sa chceli potom postupne samozrejme dostať. A to je asi otázka najviac na Lukáša, tak nech sa páči, keď môžeš odpovedať. Čiže to referendum, ktoré teraz sme všetky zažili, tak prinieslo diskusiu veľmi burlivú aj vo verejnosti a všetci sme videli, že médiá príliš nereprezentujú ten pohľad na spoločnosť, ktorý by občania očakávali a preto aj v našom médiu Postoj sme sa rozhodli využiť túto príležitosť a začíname postupne budovať väčší konzervatívny portál. A založili sme náš účet, ktorý nám môže ľudia darovať peniaze, aby sme ho mohli postupne rozbiehať. Nejaké bližšie plány potom si môžeme rozdiskutovať v ďalšej časti. Dobre, a keď môžem rozviť otázku pána Štúka, už sú nejaké plány, že kedy by sa to mohlo spustiť, koľko ľudí by na to mohlo pracovať, aké sú nejaké bližšie plány, lebo tak trošku si to zahral do autu, že po skončení diskusie sa k tomu môžeme zoširšia vrátiť, tak keď môžeš odhaliť nejaké konkrétnosti. Ja viem, že sa všetko nemôže prezradiť, že sú akože isté fázy a postupne sa to bude nejako spúšťať, ale to, čo teraz už môžeš nejako povedať. Od 1. maja nastúpia dvaja ľudia full-time na náš portál, budú ho postupne rozširovať o viac spravodajstva. Plánujeme redesign stránky. Postupne sa rozprávame s profesionálnymi novinármi, ktorí by nás mohli posilniť. Zatiaľ máme iba predbežné rozhovory, ale postupne sa to rozvíja dobrým smerom. No a približne tak. Ja som si myslel, že mikrofón si berieš, lebo v čom bola taká zaujímavá zhoda, keď som si pozrel nejaké veci k tejto téme, tak Fero mal taký, že by som povedal, dôležitý rozhovor k tejto problematike a potom tie Filipové texty, o ktorých sme sa tu už trošku bavili. A paradoxne, no, asi ti nepokrivdím, keď poviem, že skôr liberálne orientovaný a skôr konzervatívne orientovaný novinár sa zhodli v tom, že jednoducho, že tu ten konzervatívny denník chýba. Aj ty si napísal, že tá debata aj o referende, aj celkovo tá verejná diskusia o spoločnosti by bola zaujímavejšia a možno obohacujúcejšia, keď tu boli konzervatívne, silné konzervatívne médiá. To je také, že celkom milé počuť od teba. Ale tak ja som sa možno jednej mojej odpovedi teraz prezentoval ako ten najväčší nepriateľ všetkých ďalších zúčastnených. Ale on tak vôbec nie je, však ja som absolvent katolíckej univerzity, ja som bývalý redaktor... To si nemal hovoriť. Som bývalý redaktor Postoja, spolupracovali sme ešte s Lukášom aj s tebou kedysi dávno, čiže akože... A tak ďalej, akože mohol by som pokračovať, akože ja mám veľmi bohatú konzervatívnu minulosť, ja myslím si, že poznám... Ale minulosť! Akože naozaj, akože som liberál, to tým sa nebudem tajiť. Ale veľmi dobre poznám aj ten svet na druhej strane. To tým chcem povedať, že nie som niekto, kto celý čas žije vo svojom bratislavskom gete a nerozumie tej druhej strane, ale myslím si, že mám pochopenie pre tú druhú stranu, lebo mám tam aj veľa priateľov, akože naozaj veľmi veľa priateľov mám na tej druhej strane. Ak to chceme takto deliť, ak dnešný večer je o tomto delení, takže... A z tohto dôvodu, akože mne prišlo strašne smutné, že tá diskusia o referende je pokrivená aj, vy to nazvete možno, že nekvalitou liberálnych médií, ale ja to nazvem aj, že absenciou a nekvalitou tých malých alebo existujúcich konzervatívnych médií, pretože z toho konzervatívneho tábora tu na naozaj bol veľmi veľký nedostatok kvalitných informácií a dlhodobo, a to som popísal vlastne v tom článku, sa deje to, že tú názorovú líniu konzervativizmu, tradicionalizmu a tak ďalej prebrali všelijaké obskúrne weby a na tom sa hádam mnohí zhodneme, že na Slovensku pôsobia rôzne pofiderné weby,
ktoré sú dneska často zdrojom informácií pre mnohých konzervatívne zmýšľajúcich ľudí, pretože nemajú inú alternatívu. A naozaj mnohé informácie prenášajú overené, fajn, spravodajsky presné a tak ďalej, ale popri tom prinášajú aj informácie, ktoré sú vyslovene, že zle interpretované, úplne fakticky nesprávne a tak ďalej. A tie weby sa tam zmiešava úplná lož s konšpiráciami a konzervatívnym vnímaním sveta a veľmi ťažko sa odlišuje to, čo len konzervatívne, čo už je vyslovene lož. Ja ti rozumiem a nechcem sa nejak posúvať do pozície spoludiskutujúceho, ale zase nemôžeš asi porovnávať výtlak, SME, Pravdy, Hospodárskych, NK, Markízy, Jojky a všetkých proti nejakému postoju a zopár malým portálom. Ale pozor, žijeme v roku 2015, to veľmi druhýkrát a dneska obyčajný bloger môže mať väčšiu čítanosť ako priemerne 6-členný tvorený magazín. Akože to je normálne, to je fakt. Akože sú tu blogeri, ktorí majú 10-tisícové, 100-tisícové čítanosti, čo majú naozaj portály, ktoré robia akože menšie portály stále. Ale naozaj, ak nejaké hlavné správy SK alebo Live News SK, alebo tak preberú konšpiračnú správu alebo pochybnú správu, na Facebooku ona môže získať 200-tisíc, 300-tisíc čítaní, čo je viacej, ako má v ten týždeň ktorýkoľvek iný spravodajský text na slovenských veľkých spravodajských weboch. A bohužiaľ to sa deje a chýba tu aj ten silný konzervatívny denník aj práve preto, aby odhaľoval tieto blúdy, ktoré sa šíria a ktorému často niektorí liberálni novinári možno nerozumejú. A tí, ktorí majú kontakty možno aj na dianie v cirkvi a tak ďalej, by vedeli tie informácie dohľadať lepšie, pretože sa v tom prostredí pohybujú lepšie. Dobre, tri ruky tu boli, tak tamto pán, tento pán, nech sa páči, potom vy by ste išli a potom tuto pán poslanec. Ja si noviny nekupujem podľa toho, či sú liberálne alebo konzervatívne, ale či píšu pravdu alebo či nepíšu pravdu. A chcel som sa spýtať, že či ten nový konzervatívny denník bude pravdivejší, objektívnejší a nezávislejší ako jestujúce denníky. Ďakujem. Lukáš. Tak budeme sa určite o to snažiť a na postoji sa o to snažíme aj teraz a akurát rozšírime záber, ktorým my to budeme hovoriť. Nech sa páči. A môžete sa nám stále predstaviť, aspoň menom, že sme vedeli, že... Biskup, moje meno máme nevyrovnané uči s pánom Struhárikom, aby sme sa poznali. Hej. No, takže ja by som povedal o písaní objektívnom SME. Príklad. Bolo tam, že rozhovory s tými, ktorí pôjdu do referenda, ktorí nepôjdu. Ako to skončilo? Tí, ktorí nepôjdu, boli uvedení a tí, ktorí pôjdu, napríklad náš rektor Mičita, ktorý som sa prečítal, to rovne, že pôjdu do referenda, ten bol zrazu za pijánom. No nie som blbec, že som platil pijáno do SME. No tak som sa nedozvedel, že manipulovali ste, pretože predu ste dávali tých, ktorí nepôjdu a potom tých, ktorí pôjdu, ste dali za pijáno. Ďalší príklad. Predstavte, ja Českobratskej cirkvi sa vyjadrili za to, že treba ísť do referenda. Ano? Dal som to do Vybrali sme SK. Prvýkrát ste to zmazali. Druhýkrát ste to zmazali, ten príspevok. To sa tretíkrát, robil som print screen a poslal som to predstaviteľom Českobratskej cirkvi na Slovensku. Bombardoval som, jak to nazýval tu váš kolega Struhárik. A tým nazval bomberom teda. Takže tým pádom si to žiť aj neostane, malo to okolo 150 hlasov. Ale nech to nepošle tým predstaviteľom Českobratskej cirkvi, skončilo tak, že to znova odstránite. No, aby to skončilo aj predtým. A potom k tomu, no, denník je nečítam, keď som si prosil, kto tam ide do tej redakcie, tak som si odmietol, akože kupovať, alebo čítať ten denník, lebo som si musel kúpiť každý 5 kg solviny, aby som cirkvi očistil o tej špiny, čo tam popíše, pán Struhárik. Aby bolo jasné. Nemohárajte sa s tým, že ste absolvent katolíckej univerzity. To je, ako keby Judáš povedal, že ja som bol Kristov učeník. Ale on takisto zradil. Vtip je totiž v tom, že vy si svoju alma mater, na rozdiel od každého iného slušného človeka, vo vašom životopise neuvádzate. Vy tam tú katolíckú univerzitu zatajujete. Zatajujete. Ja som na to nieraz písal. A potom, prečo povedete anglický termín, že ste, nie ste pre tých zužívateľmi, ale... Dobre. Tomáš? Vlastne tam padli dva dotazy. K tomu druhému sa neviem vyjadriť.
klamal by som. Neviem sa k nemu vyjadriť vôbec, o tejto situácii neviem, čiže k nej neviem absolútne nič povedať. K tej prvej je príkladom toho, čo sme tu už nazvali potvrdzujúce skreslenie. Bolo by proti nám samotným, keby sme takto postupovali. A spôsob, akým zamykame články v Piane, je čisto biznisový. A nie, nevyberáme si ho podľa hodnôt, pretože by sme si škodili my sami sebe. Čiže nerobíme to tak, pretože keby sme to tak robili, tak si škodíme. A to nerobíme. Dobre, to už si asi osobne potom dokonzultujem. Ale nezamýkame články podľa toho, ako sú zoradení čokoľvek, kdekoľvek. Dobre, nech sa páči. Troška sme moc venovali asi referendum. No, referendum bolo veľmi dôležité v tom, že sa Slovensko vyfarbilo, aj médiá sa vyfarbili, vieme, s kým máme dočinenia a v budúcnosti z toho budeme robiť ďalšie závery. No, fakt, že v týchto liberálnych médiách nie sú ľudia, ktorí rozumia cirkvi. To je pravda. Vo svete sú tzv. Vatikanisti, ktorí študujú to celý život. Vy by ste smeli aspoň troška katechizmu prečítať, vedieť, koľko je bohov, vedieť sa prežinať a potom môžete písať niečo také, čo zaujíme kresťanov. No, čiže v tomto smere nás naozaj nezaujímate a ste veľmi, veľmi jednostranne neindvestigatívni a neinvestigatívni a moc internetoví. Proste bác, bác. No, ja som za to, aby naozaj tu bol krásny konzervatívny denník, od 1. maja výborné, okolo postoja a budeme ho podporovať a musí byť taký, že dá jednej aj druhej strane, proste dá čitateľovi možno sa rozhodnúť. Ja si myslím, že Nový čas a Pluska lepšie písali o týchto témach, je veľmi trapné, aj o cirkevných témach, ako obidve vaše denníky, Enko a Smečko. Ja som si ich veľmi dobrý, ja som vďačný Smečku, že tam blogujem už aj 7 rokov, koľko. Keď dám do nadpisu Fico, Bezák alebo LGBT, hneď mám čitateľom 10 000, keď tam dám seriózny nadpis, tak je to o mnoho horšie, však to vieme. No, ja som si, to, že oslovujete obi dvaja tí istí ľudí, to je vážna vec na vaše zamyslenie a je to kus roboty, v tom iste to nemôžem vám povedať, ale, zobrať, ale ja som napríklad to Enko prvé číslo celé 50 strán prečítal, ale to bol výber Gál, Šimečka, Horecký a ďalšie potom išli rozhovory absolútne jednostranní ľudia, no, že proste nás neoslovujte, bohužiaľ, tak neviem, či tam odznela aj otázka, ale tých otázek tam možno aj bolo viac, tak prepáčte, bolo to viac ako minútu, zvyknutý som na 2 minútové faktické poznámky. Dobre, takže nie je to priama otázka, alebo chcete chalani niekto reagovať? Ja akože myslím, že všetci, ak sme tu, sa zhodneme na tom, že keby vzniklo, alebo ak teda vznikne, dúfame, že vznikne, konzervatívne médium, a nech si teda predstavujeme čokoľvek pod tým označením, je to dobrá správa. Rovnako ako dobrá správa pre slovenskú spoločnosť a pre čitateľov ako takých by bolo, keby vzniklo konečne jedno ľavicové médium, napriek tomu, že to hovorím ja zo SME. To je dobré, pretože čitatelia si môžu vybrať podľa svojich preferencií, bude väčšia konkurencia, čo je zase dobré pre čitateľa. A keď čo je dobré pre čitateľa, v konečnom dôsledku dobré pre spoločnosť a samozrejme pre nás ako novinárov, pretože sme pod väčším tlakom robiť veci akože že bez kompromisu. Ďaká. Tam sú hore ďalšie ruky. Tamto sa hlasila skôr ruka. Dobrý večer, moje meno je Ondrej Chren. Ja by som mal dve otázky. Prvá otázka je, že odznelo tu niečo v tom zmysle, že chceme písať to, čo chcú Slováci, alebo čo chcú obyvatelia Slovenska. Druhá otázka je, že či by ste nemali písať skôr o tom, že čo je pravda, že ako asi vlastne tie veci sú a čo je na prospech spoločnosti. Konkrétne, keď poviem, tak vravíte, dajme tomu, o pekných vzťahoch homosexuálne žijúcich ľudí. Akože dobre pohode. Ale na druhej strane si môžem prečítať aj príbehy ľudí, ktorí boli homosexuálne cítiaci alebo bisexuálne, podstúpili nejakú terapiu a postupne sa z toho dostali. A potom počase, ak sa z toho dostali, tak boli radi, že sa z toho dostali, že proste začali žiť heterosexuálnym životom. Čiže to je prvá otázka. Keď to zhrniem, tak prečo nechcete písať skôr o tom, aká je vlastne pravda? A druhá otázka je, že prečo sa tu nevedie diskusia o takých konkrétnych vecných veciach, pretože treba v prípade tej sexuálnej výchovy si človek povie, že asi čo sa tam chcú tie decka učiť od prvého ročníka základnej školy až do možno 4. alebo 5. 4. strednej školy, dajme tomu. To sú stovky hodín. Čo sa tam chcú asi učiť? Ja som si našiel jeden materiál, ktorý je z roku 2007. Jedným z autorov je pán
myslím, že pán Lukšik, myslím, je to jeden z tých pánov, ktorí mali taký výstup, je pracovník Akadémie vied a vyjadril sa za podporu prijatia sexuálnej výchovy. Konkrétnejšie, ja som si pozeral, tak narýchlo som si prešiel tých asi 120 strán, že čo sa tam tie decka majú učiť. Bolo tam napríklad taká vec, bolo to myslím, že pre 11 až 12 ročné decka. Dobre, skúste len jeden príklad. Jasné, len jeden. Bolo to asi pre 11 až 12 ročné decka, kde učiteľka mala viesť tieto decka k tomu, že muži a ženy sú rovnaké, že muži a ženy majú rovnaké vlastnosti. Hej, že není taká bipolarita, ktorá je veľmi pekná, dobrá a prospešná medzi mužmi a ženami. Hej, čiže to je taká konkrétna vec, že je to dobré, keď sa stierajú tieto rozdiely medzi mužmi a ženami. A možno tak trošku humorne, keď to poviem, tak chlapi a ženy zozadu sa podobáme a spredu do seba zapadáme. Čiže je to v poriadku, keď toto sa majú učiť 11-12 ročné decka? Dobre, a ďakujem. Teda otázka tá konkrétna jedna je aká? A prečo sa nerozoberali veci konkrétne, ako má vyzerať konkrétna hodina sexuálnej výchovy? Prečo to bolo na nejakých možno emóciách, možno nejakých komentároch, ale nie o konkrétnych veciach? Ďakujem. Filip. Ja som presvedčený, že som v médiách tie články našiel. Že som našiel analytické články aj o sexuálnej výchove, o tom, ako dneska funguje, pretože ohľadom nej je strašne veľa mýtov a myslím, že vy ste jeden teraz predstavili. Ja som v slovenských médiách našiel dostatok informácií o tom, ako dneska funguje sexuálna výchova, ako žijú homosexuáli a všetky tie veci, ktoré ste spomenuli, ja som to v slovenských médiách našiel. Čiže neviem sa vyjadriť, ak ste vy ich nenašli, je to možno, že ste proste v nesprávnom čase boli na webe, kde momentálne sa písalo niečo inom. Neviem sa vyjadriť, ale ja som proste tieto informácie našiel a zároveň, ak vy máte tieto informácie, tak ste ich tiež niekde museli získať, čiže pre mňa je to dôkaz, že nejakým spôsobom tie informácie kolujú a ak vy tvrdíte, že ich neprinesli mainstreamové médiá, OK, ja som ich tam videl, ale dobre, dajme tomu, každopádne sa k vám dostali, tým pádom asi tu nejaká tá výmena informácií v spoločnosti funguje. To je pre mňa dobrá správa. Chceš, Lukáš, nech sa páči. Ohľadom sexuálnej orientácie, napríklad jeden z hlavných výstupov denníka N, pokiaľ si dobre pamätám, bolo prinesenie témy o tom, že ako sa majú, alebo ako žijú, aký šťastný život žijú deti vyrastané v homosexuálnych rodinách. Aspoň myslím, že neviem, či to bolo v N-ku alebo Smečku. No v podstate toto podľa mňa je dobrá ilustrácia na to, ako zle uchopiť túto tému, preto lebo ten príbeh, aký ste vy priniesli, proste on je možno ilustratívny príbeh alebo ilustruje tú konkrétnu situáciu, to konkrétne dieťa. Aj to by som povedal, že neviem, či úplne pravdivo, pretože si predpokladám, že keď sa robil rozhovor s tým dieťaťom, tak rodičia jeho, akože dve mami alebo dve otcovia, neviem už, stáli za ním a teda on asi nemohol povedať niečo iné, ako povedal. Ale aj keby bola pravda to, že naozaj žije šťastný život, aj tak je to iba ilustruje iba tú konkrétnu situáciu, ktorú popisuje, ale nie deti všeobecne. A keď možno by si povedal, že sú štúdie v Amerike, že ktoré poukazujú na to, že deti vyrastané v homosexuálnych rodinách nie sú nejak znevýhodňované, tak tie štúdie sa zatiaľ robili iba na veľmi malých počtoch rodín, pokiaľ viem, tak iba na 30 alebo 40. Čiže nemôže sa to pokladať ako za reprezentatívnu vzorku. Teda, čo je reprezentatívna vzorka? Nie, prečo nemôžu rovnako veriť prieskumu, ktorý robili na 900 ľuďoch pri volebných preferenciách? Ak je metodológia správna, tak je ten prieskum správny. No, metodológia není správna, pretože tie štúdie si vybrali konkrétne... Prečo? Nie, pri tých štúdiách neprebehol cherry picking. To boli normálne kohortové analýzy s kontrolnou skupinou. Čiže pýtam sa prečo. V Amerike, myslím, že koncom januára vyšiel jeden prieskum, ktorý spracoval doktor Salins. Vyšiel v normálnom karentovanom časopise. Zaoberal sa výskumom detí, ktoré vyrastali v homosexuálnych rodinách a tých detí bolo 512. A kde proste jeden z výsledok bol ten, že deti vyrastali v homosexuálnych rodinách majú proste psychické problémy kvôli tomu, ani nie kvôli tomu, že by okolo nich bola homofobia, ale jednoducho preto, lebo vo svojej výchove nezažili aj matku, aj otca. To bol jeden z tých výskumov.
A tým chcem povedať, že proste to, že napríklad v Enku teraz vyšiel ten príbeh o šťastných deťoch, tak je to iba konkrétny prípad, ktorý aj keby bol pravdivý, tak vystihuje iba ten jeden konkrétny prípad, ale není reprezentatívny. A jednoducho, podľa mňa je to neseriózny vstup do tejto debaty, pretože ste nepriniesli argument, ktorý by platil vo všeobecnosti, ale platí iba pre ten konkrétny prípad. Zhodneme sa, nezhodneme sa? Úplne sa zhodneme na tom, že tento prípad, ten článok, to bol vlastne pár, lesbický pár, ktorý vychováva deti, ak myslíme ten istý text, na Slovensku, myslím, že z Trnavy, alebo odkiaľ, to je jedno. Tento prípad priniesli viaceré médiá a úplne sa s tebou zhodnem na tom, že áno, tento prípad opisuje život tej konkrétnej rodiny. A ja si ani nemyslím, že v našom texte bola z toho robená nejaká implikácia, že na základe tohto príkladu my tvrdíme, že všetky deti v homosexuálnych rodinách budú šťastné. Akože tú implikáciu som v tom texte nenašiel, čítal som ho. Čiže toto bol konkrétny príklad. Ale mali ste aj nejaký text, ktorý by ilustroval, že tam nie sú šťastné? Alebo vy len si vyberiete jeden príklad, na ktorom demonstrujete, že sú šťastné. Nie, pozor. Rozumieš, čo sa pýtam? Chápem, čo sa pýtaš. Tento text vznikol presne práve preto, že na Slovensku sú obrovské mýty o tom, ako žijú homosexuáli. A tak viaceré médiá zhodou okolností našli tú istú rodinu, ale tak či tak proste priniesli prípad konkrétnej rodiny, na ktorej ukázali, že aha, je tu rodina, ktorá funguje inak, nič to neznamená. Proste akože pôsobíte osvetovo, tým chceš povedať. Nie, akože že je to je normálne, akože keď sa otvorí nejaká spoločenská diskusia, tak sa snažíš na niektorých príkladoch poukázať na to, že ako to reálne funguje. V tomto texte nebola na základe toho rovná, že žiadna implikácia, žiadna dedukcia, nič. Proste iba bolo povedaný príbeh, že takto žijú. To isto priniesol, myslím, trend a tak ďalej. A taký istý príbeh sme priniesli o týždeň na to, myslím, že o konzervatívnej rodine normálne, ktorá chodí do kostola, ktoré má veriace deti, ktoré sú chodia na náboženskú výchovu. Takže úplne ten istý príklad a tiež na základe neho sme neimplikovali nič, čo by znamenalo, že všetky deti musia chodiť na náboženstvo, že všetky deti musia chodiť do kostola a tak ďalej. Nič také sme nechceli povedať. Jednoducho, novinárčina občas proste prináša iba príklady, že pozri sa, takto to môže fungovať, to je všetko. To, že ty si to čítal ako, že sa toho niečo vyplýva pre spoločnosť, to je tvoj spôsob čítania. Ja som čítal niečo úplne iné tým pádom. Každopádne nepriniesli ste žiadny príklad dieťaťa, ktoré vyrastá v homosexuálnej rodine a je z toho nešťastné. Toto dobre, na Slovensku akože nenájdeš, ak nájdeš taký príklad, to je možno práve tá robota konzervatívneho média, ktoré chce ukázať spoločnosti, že aby deti boli v homosexuálnych rodinách, tak je to nešťastie, tak akože nájdete taký pár a ukážte ten príbeh a nájdeme zase sa dá nájsť 1000 prípadov detí, ktoré vyrastajú v tradičných rodinách, sú nešťastné. Akože môžeme sa tak dotiahovať do nekonečna. Ale naozaj nerobme z bežnej reportáže implikácie, ktoré v nej neboli. Dobre, že sme už ďalej to vlákno teraz nenaťahali, ale možno by som to uzavrel tým, že asi častokrát máme predstavu, že médiá sú zrkadlo, ktoré odrážajú realitu. Lenže to nie je tak. Médiá sú okno, ktoré ponúkne istý výsek reality. A každý si vybere, ktorý ten výsek chce ponúknuť. A vy ste ponúkli svoj výsek. Dobre. Ja som povedal, že ponúkli obi dva výseky, aj jeden, aj druhý. Tamto sa už pán dlhšie hlásil. Môžem? Pardon. Počkajte, tak ja som dostala mikrofón už pred chvíľkou do ruky, tak neviem. Dobre. Dobre, ja sa volám Marta. Sám to vymýka z rúk, tak ešte niekto mi poďte pomôcť. Ja sa volám Marta Glosová, mám jednu takú úplne inú otázku, možno ako boli doteraz, hlavne na asi pána Mučku, ale aj ostatných, keď budú vedieť. Keďže sa rozprávame o tom, že potrebujeme a chceme mať nejaký konzervatívny denník, ktorý na Slovensku nemáme, tak sa chcem spýtať, či by ste vedeli povedať alebo ukázať nejaký príklad zo zahraničia, kde takéto niečo funguje, teda kde to prostredie je vyváženejšie. Akým spôsobom tam tá diskusia alebo tá dynamika medzi nimi funguje a že či vieme povedať aj príklad, kedy sa média vyjadrili k nejakej hodnotovej téme, tak ako by sme si to chceli predstaviť aj na Slovensku. Ja neviem, akú inú krajinu si vieme predstaviť, že takto nejako by to mohlo vyzerať aj na Slovensku. Ďakujem. Ja napríklad sledujem talianske prostredie, tam sa dá tá hranica urobiť pomerne jasne, tam tie noviny by ste vedeli podľa tohto rozdeliť. V Amerike nájdete, čo chcete, ale keď sa bavíme o tých veľkých, tak povedzme, že ten New York Times je reprezentant toho liberálnejšieho. A za taký konzervatívny by sme asi vedeli označiť Wall Street Journal, čo nám to znie, akože to je strašne akože pre biznis, neviem čo, ľudí.
ale v skutočnosti má Wall Street Journal, myslím, že Filip to vie lepšie, najväčší počet predplatiteľov, ak tam zarátame aj digitálne predplatné, čiže to je veľké médium. Čiže asi toľko k tej prvej časti otázky. A tá druhá časť znela? OK. Ten Wall Street Journal, napríklad, tá istá nepoctivosť spočíva v tom, budem sa zase opierať o svoje texty, keďže tam som si dal tú prácu a som zmapoval tie veci. Napríklad pomerne dlho sa tiahli, som si všímal, keď som robil v tom smečku, že všetky tie správy o tých sexuálnych škandáloch napríklad a zneužívaniach, ktoré sa pomerne automaticky ako keby dostávali medzi správy a iste reflektovali nejakú časť reality. Ale práve ten Wall Street Journal, myslím to bol, ktorý si dal tú námahu a urobil to mapovanie, čo sa týka Ameriky a zistil, že tie rizika alebo rizikovosť tých kňazov je nižšia ako porovnateľných profesí, ktoré prichádzajú do kontaktu s takým istým publikom, to znamená, že s mladými ľuďmi a tak ďalej. A toto je napríklad to, čo mi chýba pri tom komentovaní alebo predkladaní tej reality, ktorú ponúkajú naše médiá. A myslím, že tomuto by mohlo pomôcť, keby tam bol ten mantinel, o ktorom som hovoril, keby si médiá... Keby im záležalo na tom, aby tam bol niekto, kto sa bude snažiť, aby toho advokáta diablovho a tým pádom by argumentoval týmto spôsobom. Pretože viackrát sa tu spomenulo napríklad, že nie sú to tí konzervatívni novinári, alebo že je ich málo, okay, ale oni musia v nejakom prostredí vyrásť. Ak sme na začiatku hovorili o tých princípoch toho hajrovania, že keď ste vedúci nejakého tímu, hľadáte si k sebe človeka, tak si s veľkou pravdepodobnosťou budete hľadať niekoho, kto sa k vám hodí z prostredia, v ktorom sa vy pohybujete alebo pohybujú sa vaši známi. A tak vzniká nejaký taký zacyklený stav. Čiže to, že tu nie sú konzervatívni novinári, je aj dôsledok toho odchovu, ktorý tu nie je. Dobre, nech sa páči, vy tam stojíte. Moje meno je Peniaštek, sme na kresťanskej pôde. A vy majte trpezlivosť, čo si Boh myslí o tomto referende. My sme v nedeľu, moja rodina, plakali. Pane, čo sa to ide zdiať, moje vnúčatá štyri? Čo nás to idú vychovávať? A pondelok mi Boh hovorí, raduj sa, teš sa, že milión ľudí ma vypočulo a nadiktoval mi túto básničku. Majte trpezlivosť, radostný hold úcty patrí Pánu Bohu. A všetkým tým, ktorý sa na referende o rodine aktívne zúčastnil. Veď tým len Božiu pravdu, Božiu vôľu vedel dokázať, že len medzi manželmi, mužom a ženou sa smie milovať. Všetci ľudia na svete nesieme rôzne ťažký Kristov kríž. Je to pre nás Božia skúška, či Bohu veríš, či vydržíš. Jeden sa narodí chromý, slepý, mentálne postihnutý, iný vraj homosexuál, i keď výrok nie je pravdivý. Boh dal každému slobodnú vôľu, ako za svojím životom naložiť. Postaviť sa proti nemu, alebo s ním večne kráľovať a šťastne žiť. Buď budeme plniť Božiu vôľu, čo pre nás už v lone matky dal, alebo sa mu zoprieme a budeme s diablom páchať hriešne skutky. Dobre, aj homosexuálny vzťah je pre postihnutých len bežná skúška. Pre mnohých svedectiev, tí, čo Boha prijali náklonnosť, odišla. Boli z toho nezdravého sexuálneho postihnutia oslobodení. Prosím vás. Prosím vás, pane, skúsme rešpektovať, že to má byť diskusia, kde sa spolu rozprávame. Ďakujem. Tamto, Lukáš, prosím ťa, aj vzadu za tebou, Lukáš. Alebo no, dobre. Sleduješ ty, OK. Dobre, sleduješ. Ja budem veľmi rýchly. Moje meno je Andrej Burianek a mňa teda ako potešilo, že je táto diskusia, lebo po referende som si povedal, že ja osobne taký záväzok, že sme, pravda, ani klik už. A vedel som samozrejme, že moje klikanie nejak nespôsobí nejakú krízu týmto novinám. Ale bol som prekvapený, keď veľa ľudí, veľa známych z mojej okolia povedali toto, takýto rovnaký postoj mali. A vlastne aj vidím, že táto diskusia je výsledkom toho, že tých ľudí je podstatne viac, aj tu, koľko je ľudí, že prišlo, že naozaj ten konzervatívny denník naša spoločnosť asi potrebuje.
A moja otázka je teda prvá taká, že jak ste tam páni všetci za tým stolom, keby ste sa vy vyjadrili, že čo si vy vôbec predstavujete pod tým konzervatívnym denníkom, lebo pod tým si mnoho ľudí predstavuje počnúc od rôznych náboženských radikálov až po občianskych konzervatívcov, proste široké spektrum názorov a ja sa obávam, že možno mnohí si do toho vkladajú veľké nádeje a môžu byť potom sklamaní, že čo si vy teda každý jeden pod tým predstavujete. To je jedna otázka, teda druhé ešte využijem rýchlo, že či denník SME alebo denník N zaznamenali nejaký pokles návštevnosti. Ja viem, že asi im poviete, že nie, ale tak pýtam sa, že jak ste to vyhodnotili po tom referende. Hovoríte o konzervatívnom denníku, tak podľa mňa predtým musí prebehnúť niečo, aspoň nejaká taká základná definícia, čo to vlastne je konzervativizmus, lebo my sa tým všetci navzájom búchame po hlavách a buď nie sme, alebo sme konzervatívni, ale v skutočnosti myslím, že ide o natoľko vyprázdnený pojem, že nikto vlastne presne nevie, čo to znamená. Každý za tým vidí niečo iné. Ja mám na to svoj osobný pohľad. Ja za konzervatívny časopis nepokladám niečo, čo je vyslovene iba naviazané nejakým spôsobom na cirkev a na veriacich. Domnievam sa, že existuje v spoločnosti aj veľmi veľké percento ľudí, ktorí zdieľajú s nimi, s veriacimi rovnaké alebo podobné hodnoty a zároveň sa v niečom líšia, ale pre mňa to napríklad znamená väčší rešpekt k osobným slobodám, nejakú snahu oslabiť štát v tom, aby mi vládol, a nejaký dôraz na osobné slobody a jednotlivca a podobne. Domnievam sa, že už v tomto základnom sa mnohom nezhodnem s ľuďmi, ktorí sa považujú za konzervatívnych. Takže chýba základná definícia, na ktorej by sa dokázala veľká časť ľudí zhodnúť. Fero, nedúmaj, hovor. Si myslím, že keď si dáme tú ambíciu, že stanoviť si, že čo je konzervatívny a čo je liberálny, tak tým môžeme stráviť niekoľko rokov, ale zase intuitívne všetci cítime, že asi toto by bolo tam, asi toto by bolo tam. A súhlasím s pánom Bránikom, že u nás sa to tak ako keby celé prekrýva, že tu konzervatívny znamená religiózny, čo nie je podmienka. A ja by som si osobne pod konzervatívnym denníkom predstavoval niečo, čo nebude až tak veľmi religiózne. Lukáš, ty už si niečo načkal. Konzervatívny, súhlasím s tým, že nemal by byť naviazaný na cirkev, nemal by byť náboženský časopis. Náboženských médií tu máme celkom dosť. Nemáme cieľ, my, čo sme okolo postoja, nemáme cieľ vytvárať cirkevný časopis ani náboženský. Mal by byť normálne sekulárny, podobne ako sú SME, denník N, sekulárny, len tým konzervatívnym spôsobom. Napríklad, ako bolo teraz v referende, mali by sme viac rozprávať o kultúrno-etických hodnotách s tým približne 60-80% ľudí väčšinou súhlasilo s požiadavkami referenda. Oni vedeli, že čo znamená konzervatívny. Konzervatívny, akože to by sme sa mohli dlho sporiť o tom, že čo to vlastne je, čo to nie je. Konzervatívny v podstate ani nie je ideológia. Je to životný postoj, že keď niečo, čo tu trvalo, funguje, je to správne, tak není to treba meniť. Ak treba niečo postupne meniť, tak skôr len nejaké menšie veci, niektoré, ktoré sú naozaj potrebné, niektoré veci, ktoré treba reformovať, ale nie tie, ktoré fungujú dlhodobo a sú overené. Neviem, čo viac k tomu. Dobre, a ja som sa tu s Tomášom a s Filipom dohodol, že aj tú druhú otázku dajú, teda či klesla nejako čítanosť, návštevnosť, tak Tomáš, môžeš ty začať napríklad. No určite sa odohralo to, čo už vlastne Filip spomínal, že časť čitateľov naozaj bola znechutená tou témou samotnou a je teraz úplne jedno, na ktorom názorovom brehu sa tí čitatelia nachádzali. A zároveň sme v tvrdých dátach videli, že nie je to malá skupina ľudí, bola to významná časť skupina ľudí, ktorú tá debata frustrovala a tí ľudia si samozrejme mysleli rôzne veci. Ale ak tá otázka bola, že čo sa odohralo z pohľadu čísiel, že či ľudia boli znechutení tým, ako k tej téme pristúpe napríklad denník SME na svojom webe, tak
Nie, tá fluktuácia funguje trošku inak a netýka sa tohto. Tá fluktuácia funguje na základe toho, či dokážeme priniesť zaujímavé témy. Nie podľa... A to platí aj v tomto prípade, či tá téma je zaujímavá alebo nie. Ale nevidíme žiaden, že 20-30% odliv ľudí, lebo sa im nepáči, čo sme robili. Filip. U nás je tá situácia úplne iná. Tam sa nedá hovoriť o poklesoch a rastoch, pretože reálne fungujeme 2 mesiace. Čiže u nás je to kontinuálny rast, lebo každým týždňom sme známejší a prinášame viacej textov. Čiže to je, tam referendum reálne nejakým spôsobom ani nezrýchlilo náš rast, ani ho nejak nespomalilo. Kontinuálne rastieme od začiatku januára, kedy celá redakcia nastúpila do práce a rastieme do dnešného dňa plus minus stále rovnako. Čiže referendum týmto spôsobom nejako nezahralo. Presne ako vraví Tomáš, ono, nám sa to zdá, že toto môže nejaký mať vplyv, ale ono to reálne nemá vplyv, lebo tie správy, tie médiá prinášajú mnoho iných tém a sa to o mnoho väčšie publikum, než len nejaká skupina ľudí, ktorých zaujíma práve referendum. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Michal Válek. Práve platí taká zásada, že osobitná norma deroguje normu všeobecnú. Čiže napríklad, keď máte niečo, nejaké ustanovenie obchodného zákonníka a niečo vám to, niečo sa tam je vynechané, tak použijete občiansky zákonník. A tu som si všimol, že väčšina tých otázok pripadla na niečo konkrétne. Lenže si uvedome, že tu máme pána Struhárika z denníka N. A denník N bol založený, lebo napríklad, keď máte stavbu, chcete, ja bývam pri Národnej banke Slovenska a viem, že tam sa to veľmi dlho tá výstavba trvala, lebo bol zlý podklad. Oni to museli celé znova robiť. A denník N bol založený v podstate na neobjektivite médií. A mňa fascinuje, že mi tu niekto z denníka N bude hovoriť o objektivite a nestrannosti médií, keďže iba... Vidíte, ja sa k tomu dostanem, lebo vaša ako reč tela to... Dobre, lebo ja budem rád polemizovať, to je v poriadku. Dobre. Mňa to, akože mňa nezaujíma, že či budete polemizovať, lebo ja som celý život žil v médiách, viem, ako novinár sa má vyjadrovať a keď vás vidím, tak by som vás skôr typoval na hovorcu Woodstocku, festival vo Woodstock, nie ako novinár, absolútne. Dobre, lebo, outfity si už lebo, nehodnoďme. Nie, to je veľmi dôležité, lebo keď sa pozrieme na celú tú zostavu... Len už si pomaly vyčerpávate limit. Áno, ja som si toho vedomý. Len denník Gen bol založený na tom, že si robili propagandu, keď teda SME bolo odkúpené. Si založili propagandu na tom, že cez SME si vyjadrovali svoje názory k odkúpeniu, čo je absolútne nestranné a neobjektívne a nesplňate absolútne, že to nesplňalo absolútny štandard žurnalizmu. A na tom bol založený denník Gen. Denník Gen sa teraz tvári, že je nestranný, on je ten, čo prináša pravdu. A pritom, lebo neviem, ako... Dobre, už poprosím otázku. Ja to hneď ukončím. No, ja nemám otázku, iba stanovisko, lebo ako som povedal, mňa nezaujíma... Ale sme sa dohodli, že aj tie stanoviska budú za minútku, takže... Ja, dobre, len... Pán poslanec teraz... zavedol precedens, že 2 minúty, ale aj tie už vám... Ja len keby ste ma neprerušovali stále, tak som už možno mohol dokončiť, takže... Dobre, tak som 10 sekúnd ticho. OK, ďakujem. Čiže denník N bol založený v rámci toho, že SME bol odkúpený, pritom ľudia majú veriť, že ten projekt, ktorý spracováva denník N, že oni si všetky tie peniaze, celý ten projekt spracovali až po tom, čo SME bolo odkúpené, čo nedáva absolútne žiadny praktický zmysel. To je veľmi jasné, že vy ste denník N mali naplánovaný už predtým a mňa fascinuje, a reálne ma fascinuje, že tu niekto... taký poučuje o nestrannosti, objektívnosti médií. Dobre, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Lukáš, Tomáš povedal ešte, že krátko zareaguje, tak nech sa páči. Odpoviem ja, aby nebol Filip obvinený z Boh vie čoho. Keďže som tam bol a nakoniec to skončilo tak, že Filip sa rozhodol odísť a ja som sa rozhodol zostať, tak garantujem vám, že to nemali pripravené vopred. Nemali. Dobre, vďaka. Myslím, že to bolo stručné a jasné. Nech sa páči, Michal. Moje meno je Michal Dittert. Ja by som chcel povedať možno len 2 poznámky a potom jednu otázku. Podľa mňa informácia nie je ani konzervatívna, ani liberálna.
možno je teda jej interpretácia. Čo podľa mňa robí z médií to, či sú liberálne alebo konzervatívne, je v tomto zmysle slova skôr to tzv. Agenda setting. A myslím si, že o tomto by bolo lepšie hovoriť ako o nejakom konzervatívnom alebo liberálnom zameraní. Preto pre mňa bude konzervatívny denník dobrý vtedy, keď bude robiť isté agenda setting správnym spôsobom, ale bude to pokrývať vyváženie, ale hlavne, že bude pravdu hľadať. A preto ja by som bol rád, keby toto médium naozaj úprimne kladlo otázky na všetky strany a úprimne sa pýtalo. A v tejto súvislosti by som si dovolil pripomenúť Šimečku, ktorý pri 20. výročí denníka SME povedal, že SME pravdu vlastní a to je najväčší problém liberálnych médií. Prosím? Aj vlastní. No, čiže toto. A moja otázka preto na Lukáša, lebo sme podľa mňa na konzervatívnej platforme, podľa mňa zbytočné investovať diskusiu do toho, že aké sú zlé tie liberálne médiá. V čom bude teda ten konzervatívny denník tým hľadačom pravdy a v čom chce robiť to agenda setting tak, aby bolo prospešné pre Slovensko? Lukáš sa zhlboka nadýchol a vydýchol. Mne to príde trochu všeobecná otázka, ale no v podstate náš podtitul je dneska dialogom k pravde a tým chcem povedať, že aj dneska sa snažíme tú pravdu hľadať a snažíme sa ju hľadať v takom kontexte, v akom ona samotná existuje. Nesnažíme sa dávať veciam podľa nejakej ideológie nejaký iný nános, než aký skutočne má. Snažíme sa písať o veciach také, aké naozaj sú a toto sa mi zdá, že je to, čo by mali médiá robiť. Neviem, či som dobre odpovedal. Fero, chceš niečo dodať? No však Michal ju sformuloval. Tak, si tiež konzervatívny novinár. Niektorí týždeň niektorí ešte vnímajú ako konzervatívny. Ale už ich nie je toľko, čo bývalo. A Michal spomenul pojem agenda setting a to je vlastne to, čo sme tak, okolo čoho sme tak chodili trochu na začiatku, keď sme hovorili, že keď sme sa hádali o tom, že teda je na nejakom poste nejaký blog alebo nejaká správa alebo nejaký komentár a že teda treba to rozlišovať. Samozrejme, že to treba rozlišovať, ale to, ako to namixujete celé, ako to nakoniec vyznie, to je to agenda setting. Hej? A keďže z jednej strany je to zastúpené, tak keď sa niekto chopí toho, že to bude robiť z druhej strany a bude to robiť so záujmom o pravdu a inteligentne, tak to bude veľký bonus. Niekto tu povedal ešte na začiatku, že na čo liberálny denník, na čo konzervatívny, že tak musíme mať denník, ktorý povie pravdu a hotovo. Lenže to nie je také jednoduché, lebo no, je to Boha? Tak jeden si myslí, že áno, druhý, že nie. A teda to ich odpoveď na túto otázku vplýva na ich život a tak ďalej, na ich pohľady. A keby ste chceli, aby vám denník povedal, že či je to Boha, tak sa nikam nedopracujeme. Hej. Čiže tá určitá predpojatosť názorová, určité formovanie a nejaký zdravý nejaké zdravé rámce, ktoré máte v hlave alebo nejaké rámce, ktoré máte v hlave, tak to, že vnášate do médií, je proste v poriadku. A ideálne by bolo, keby ste rozmýšľali aj o tom, čo má v hlave ten druhý, nielen presadzovali to, čo máte v hlave vy. Tu sa už dlhšie hlási pán. Nech sa páči. Moje meno je Ivan Vojtašák. Som veľmi rád, že pomaličky sa blížime k tomu, k čomu sme sa tu nazišli, k tomu tej definícii toho pod tej potreby konzervatívneho denníka alebo konzervatívnych mass médií na Slovensku. Lenže z doterajšej diskusie vyplýva to tak, podľa mňa, že keďže je tu na dopyt, alebo Slovensko je také, ako je, že je konzervatívne, tak by aj bol biznis plán by nám vyšiel, že by sme takýto konzervatívny denník mali. Ale otázka tej pravdy, tu už bola pripomenutá, v postmodernej dobe je to dosť problematické. Dojsť alebo nájsť nejakú takúto všeobecne platnú pravdu.
Tým jedna pani sa pýtala, že ako to je inde. Napríklad vo Francúzsku la Libération a Figaro sú výslovne na dva póly, ktoré sú odlišné v orientácii. Ale tu referendum sa využilo, že je to aktuálne pre Slovensko, ale si myslím, že mali by sme sa dotknúť otázky, či sme za Charlie, že sú Charlie, alebo sme proti Charlie. Inými slovami, ako sa postavíme k provokáciám alebo ku tomu, čo môžeme ako tolerovať a čo nemôžeme tolerovať. To bola otázka alebo konštatovanie? Nie, hovorím, že mali by sme viacej k tomu, k tej provokácii. Lukáš? Na postoji vyšlo pár článkov o tom, že nie je dobré byť Charlie v rámci tej kauzy francúzskych karikaturistov. Pretože samozrejme, že ten teroristický útok je neospravedlniteľný a je zlý, ale a nič to nemôže ospravedlniť, ani nejaká perverzita tých novinárov alebo karikaturistov, ale to, že to, čo produkovali tí novinári, nie je otázka, nie je proste niečo, čo by sme my mali ako braniť kvôli nejakej veľkej hodnote, pretože to bolo vulgárne médium jednoducho. A Charlie Hebdo nie sú hrdinovia. Konzervatívny denník by mal toto vedieť povedať a my sa to zatiaľ snažili sme sa hovoriť a v budúcnosti určite budeme tiež niečo také hovoriť, že proste aj keď nechceme byť naviazaný na náboženstvo, ale isté transcendentné hodnoty alebo náboženské hodnoty by sa nemali by sme sa z nich posmievať. A keď sa to niekto robí a potom, ako v prípade karikaturistov, tak nemali by sme z nich robiť hrdinou. Ja sa nechcem nejak zapájať do diskusie, len presne na touto vec som tiež trošku uvažoval a porovnával som si tú popravu 21 koptov, ktorá bola teraz nedávno s tou popravou tých novinárov a prišlo mi to zvláštne, že pri poprave tých novinárov zavládla až taká spoločenská panika, médiá to živili celé týždne, ľudia si dávali Je suis Charlie. Máte pocit, že aj pri poprave tých 21 koptov tým slovenské médiá tak intenzívne žili a neustále to pripomínali a všetci si dávali Je suis, neviem ako sa po francúzsky povedia, kopti. Jednoducho, a prečo? Bo jedni boli kresťania a druhí boli liberálni novinári, ktorí sú nám možno trošku bližšie. Ja viem, že som teraz trochu pichol, ale úmyselne. Nie, vôbec, podľa mňa, akože... A ja teraz nejdem, akože, že túto tému až tak rozvádzať, ale... A to, že si ľudia menili profilovky na Je suis Charlie, nemalo nejaký vplyv tým, že čo robili tu na slovenské médiá. Lebo akože ľudia sa začali meniť spontánne. A to, že si spontánne nezačali meniť profilovky pri tom, čo sa deje v celkovo dlhodobo na Blízkom východe kresťanom, to je jednoducho vec tých ľudí, ktorí si momentne menia profilovky na Facebooku, keď sa to deje. Čiže to je akože... Hej, na to nemáte vplyv, jasne, ale... Na to nemajú vplyv médiá, to sa stalo proste ako sociálny fenomén, na ktorý naozaj žiadne slovenské médium nemalo žiaden vplyv. Možno zahraničné, ak s tým začali, naozaj nestopoval som, kto s tým začal, ale... Ale keby si urobil tú mediálnu analýzu, ako si robil pri referende, by ti to vyšlo tiež vyváženie, že ste písali rovnako o novinároch ako o koptoch? Ale to nám budeme trošku prísni aj na seba. Akože, že pokojne kritizujeme médiá, ja som za absolútnu kritiku médií každý deň a každý deň to schytávam a chcem to schytávať naďalej, ale buďme kritické aj na seba, pretože možno tu na všetci v tejto miestnosti tú tému sledovali, tých 21 koptov sledovali pozorne a čítali všetky texty, ktoré na Slovensku k tomu vyšli. No, tých zase až tak veľa nebolo. Ale skôr si myslím, že jednoducho nám tá téma Charlie bola bližšia, pretože nás polarizovala, pretože to je geograficky, civilizačne a všetkým nám proste trošku bližšie ten Paríž, ako udalosti na Blízkom východe. A tak to proste viacej sledujeme. Čiže obviňovať médiá z toho, že tie téme nevenovali viacej pozornosti, no Enko, Smečko, o tom mohli napísať 100 článkov, ale garantujem, že by ich nikto nečítal. Akože veľmi málo ľudí by ich čítalo, pretože tú tému proste až tak veľa ľudí nezaujímalo. Prečo ich to nezaujíma, to si vstupme každý do svedomia. Ak niekoho zaujíma, tak OK, ale strašne veľa ľudí proste nezaujímalo, naozaj. To je legitímne a nech sa nám to zdá morálne, eticky, akokoľvek,
spoločensky proste nepekné. Je to tak proste. Takže tá téma nás nebaví tak, ako nás baví Paríž. No. Takže ste o tom nepísali až toľko kvôli tomu, že ľudí by to nezaujímalo. A možno keď ste začali písať, tak by ich to začalo zaujímať. Nie, akože naozaj, akože... Idealizujeme si médiá, ak máme pocit, že keď budú o niečom písať, tak automaticky začnú ľudia tú tému nejako zbožňovať a tak ďalej. Akože podľa mňa, a tých príkladov by sme našli milión, ale pozrieme sa napríklad na Roberta Fica, ktorý čelí niekoľko rokov veľmi silnému ataku médií, objektívnemu, neobjektívnemu, oprávnenému alebo neoprávnenému, o tom sa môžeme tiež baviť, a stále je najsilnejšie, najpopulárnejšie politik v krajine. Akože naozaj, akože nepreceňujeme silu médií v tom, že keď my teraz napíšeme 20 článkov o koptoch, tak tým zmeníme spoločenskú klímu na Slovensku. No nie, pretože ak to ľudí nezaujíma, tak to proste čítať nebudú a my to môžeme podať akokoľvek zaujímavo, proste to nebudú čítať. Ľuďom neprikážeš, hoď sa môžeš snažiť akokoľvek. Tomáš? Ja vlastne môžem to iba doplniť. Ja vám poviem, že som autistický technokrat, ktorý sa pozerá iba na čísla. A je to pravda. Aby si mohol povedať niečo takéto, že ľudí to zaujímalo a nezaujímalo a vedel to relevantne porovnať, tak by si musel mať dve rovnaké situácie. Čiže by to museli byť rovnakých 12 koptov v redakcii parížskeho satiričného niečo, pretože to nebola úplne totožná situácia. A druhá vec je to, čo naznačil, na konci dňa sa každé médium bude správať veľmi tvrdo obchodne a my všetci vidíme okamžite, čo sa deje. A naozaj to tých ľudí ako keby nezaujíma a tie médiá nemajú ten vplyv. Keby ho mali, tak by sa nestalo to, že by 900 tisíc ľudí prišlo na referendum. Prišlo. Ďakujem. Martin Babík. Na začiatok pre pána Struhárika. Keď som pískal na začiatku, tak to bolo kvôli tomu, že ste hovorili o neprítomných. Nie kvôli tomu, že by ste mi... Nemali sa ako hájiť a hovorili ste, že klamali. Pozor. Nemali sa ako brániť, nie sú tu. Idem ďalej. Prosím, 15 sekúnd. Krátka poznámačka na pána. Náš pohľad na pravdu sa vyvíja. Každého kresťana. To znamená, že nikto nemá pravdu, to my vieme veľmi dobre. A snažíme sa to dodržať. Vo vzťahu ku každému, k moslimom, k homosexuálom, ku každému. Ku konzervatívnemu denníku krátko. Snažím sa byť konzervatívny. Nepýtam ľudí na to peniaze. Držím vám palce, nesklamte ich. A teraz niečo na margo pána Mučku, respektíve najviac koreluje s môjim názorom. A otázka, prečo vy novinári nám mnohokrát vkladáte do úst a do mysle niečo, na čo ani nepomyslíme, my, kresťania. Veď my nemáme záujem nikoho odsudzovať. A to, že to nie je správne, nás učia pri komunikačných, jednoduchých cvičeniach manažerov voči zamestnancom. To, že to počúvame pri kázniach, je úplne normálne, aj tak to nevieme dodržať. Preto si ešte platíme komunikačných konzultantov. Skúsim od vás tú odpoveď. Prečo nám vkladáte do úst to, čo nehovoríme? Ja sa obávam, že tam bude trošku problém s tým so všeobecňovaním, že to je akože, že vy novinári povedať ako rovnako to isté, ako všetci lekári kradnú, čo asi nie je pravda. Neúplne viem odpovedať, lebo neviem si predstaviť konkrétne, čo to znamená, že vy novinári nám, kresťanom, vkladáte niečo, čo si nemyslíte. Musel by som počuť konkrétny prípad. Teraz spomeniem radšej seba, ale keď som počúval tie diskusie o trikrát áno, teda o referende, nikto, kto vie dostatočne obhájiť svoj názor, nespomenul pri obhajobe, že homosexuálom teda nechceme dopriať ich práva, že ich odsudzujeme dokonca. Nikto ich netlačí na okraj spoločnosti. Dokonca, keď niekto hovorí o tom, že sme homofóbni preto, že nevieme o tom, že sú tu homosexuáli. Ja si myslím, že to je vyspelosť spoločnosti, pretože ich nevyhľadáme, ku každému sa chováme rovnako. O tom, že nevieme, že sú tu a že majú možno problémy, dosvedčil aj pán Struhárik, keď nevedel nájsť príklad, kde to dieťa povedalo, že sa cíti zle v tej rodine.
Totižto, ako je rovnakou argumentačnou chybou, keď poviete, že vy všetci novinári niečo robíte, tak je rovnakou argumentačnou chybou povedať ktorýmkoľvek novinárom, že vy všetci kresťania niečo robíte. To je chybné, ak to novinári robia, tak sa správajú, že zle. Správajú sa chybne. Ja môžem preto odpovedať iba za seba. A ja som nikdy nič také nepovedal, že všetci kresťania sú čokoľvek. Pretože je to chybný spôsob uvažovania. Ďakujeme. Vzadu bola otázka, Lukáš. Nech sa páči. Áno, ďakujem, Zelená Jova. Poďme k základom. Sloboda slova môže existovať len v spoločnosti, ktorá má pluralitné médiá. Sú na Slovensku pluralitné médiá. Sami tvrdíte, že Slovensko potrebuje konzervatívny denník. Ja si myslím, že nie len konzervatívny denník. Všade, v každej demokracii má každá politická strana svoj denník. Prečo to tak nie je na Slovensku? Keď sa na Slovensku len spomenie také čosi, aj súčasný hovorca našeho ministra kultúry, je úplne vydesený nad takouto otázkou. Ale práve tam sa ukazuje, lebo tie politické strany reprezentujú tú spoločnosť. A tam sa ukazuje, kto má aké názory a kto kam ide. No spomenulo sa tu, že takým konzervatívnym týždenníkom je Týždeň, čo charakterizuje konzervatívne noviny, aj vlastenectvo. Šéfredaktorom Týždňa je americký vlastenec. Že by takýto týždenník potrebovalo Slovensko? Dozvedeli sme sa, ako vznikol denník N. Rovnako vznikol denník SME z denníka Smena. A zaujímavá, každý takýto projekt potrebuje strašne veľa peňazí. Vy to veľmi dobre viete. Neviem si predstaviť, odkiaľ budete mať na takýto konzervatívny denník peniaze, ale nie je pravda, že neexistujú konzervatívni novinári, že neexistujú novinári, ktorí majú iné názory, ako máte vy, ktorí tu sedíte za stolom. Lenže tí novinári nemajú taký priestor. Neviem si predstaviť, aby napríklad týždenník Matice Slovenskej si mohol dovoliť takú reklamu, ako si dovolí denník N. A pritom hovoríte, že preč od oligarchov, preč od neviem koho všetkého, odkiaľ máte peniaze. Dobre. Ďakujem pekne, dobre. Ale chcela som len povedať v podstate to, že nebojujeme len za jeden denník. Bojujeme za to, aby sme tu mali pluralitu názorov, pluralitu médií. A prosím vás pekne, je to úloha vlády, každej vlády. Čo vy, novinári, ktorí máte vplyv, robíte za to, aby ste tú vládu upozornili na to, že je to jej povinnosť takéto médiá tu mať? Dobre. Nech to rieši akokoľvek. Dobre. Možno ďakujeme. Aj nejakou reguláciou inzercie. Ďaká. Fero, ideš si braniť šéf redaktora, či kašleš na to? Mňa skôr zaujala za poznámka o tej úlohe vlády. S tým sa nejak veľmi nestotožňujem, ako mali sme tu vlády, ktoré proste organizovali mediálny svet na Slovensku, nedopadlo to dobre. Takže asi toľko k tomu. Bohužiaľ, časy Vladimíra Mečera už minuli, pani Zelenájová, takže už to naozaj nefunguje ako kedysi. Prečo, čo je na tom zle? Vyplýva z ústavy, že vláda má riadiť mediálny priestor? Veď ho zabezpečuje. Existuje. Tak urobte inofarebné, nikto vám nebráni. Ja nemám žiadnych sponzorov. Ja bez sponzorov píšem a mám čítanosť. To je cesta aj pre vašich ľudí. Dobre. Zasa na diskusiu aj po skončení. Lukáš tam zada. Gabo, nech sa páči. Neviem, stále tu málo nejak padlo, že médiá sú tiež len tovar, ktorý niekto musí kúpiť. Ide mi o to, že či bude tu mať dostatočný priestor, dostatok klikania, dostatok ľudí na to takéto konzervatívne médium. Navyše myslím si, že nikto z vás nie je odborník na šport a nejaká mohutná športová strana tam asi nebude, čo ľudí ako ťahá. Nepovedz mi si rovno, že budú tam ľudí priťahovať len nejaké veci z cirkevného prostredia. Takže ja by som bol pomerne skeptický, lebo pamätám si na 90. roky, kedy bol tu taký priestor, ako hovorí tuto Euka,
že každá politická strana mohla mať svoje noviny. No skapalo to. Aj bol tu slovenský denník, ktorý ako KDH malo, nezvládli. Jednoducho nebolo tu dostatok čitateľov. Stále aj Republika bola, HZDS, aj Koridor. To všetko ako skapalo napriek mohutným dotáciám, ktoré išli aj s firiem, ktoré boli nútené tam inzerovať, aj išli ako z vládneho prostredia peňažky. Proste nebolo tu publikum, ktoré by to akceptovalo. Neviem, či konzervatívny denník ako bude mať dostatočné publikum. Tí ľudia, ktorí dnes hovoria o tom, že to treba, či budú ochotní ako chodiť a klikať tam, lebo všetko je to len tovar. Dneska buďme otvorení, informácie sú tovar, tak ako ma ako veľmi naštvali v denníku N, kedy som sa dozvedel, že som Putinov súputník a boli ako absolútne nekorektne kladené otázky Chromíkovi, kedy sa ho okrem veciach na referendum pýtali aj na slovenský štát a na postoje k Tisovi. Čiže tými otázkami boli veľmi jasne zadefinované, ukázali sa, o čo hrajú. Ale napriek tomu ich klikám, lebo chcem vedieť, ako čo sa deje. Nechcem povedať, že chcem vedieť pohyb nepriateľa, hej, tak to určite nie. Ale musím sledovať vlastne, čo si ako táto veľká skupina, ktorá dnes vplýva na médiá, myslí. Som pomerne skeptický, či sa nájde taká veľká hmota čitateľov, ktorá mi finančne utiahne tento projekt. To, že vpredu som počul, že netreba pýtať peniaze, no ja neviem, čo je dneska zadarmo. Určite by bolo veľmi zlé, keby sme pýtali nejakú vládu alebo štátny rozpočet, že dávajte mi peniaze na to, aby som mohol hovoriť svoj názor. Tak buď sa tu nájde taká veľká skupina, ktorá si to ufinancuje, alebo zasa budeme odkázaní ako počúvať, že som kleroterorista a Putinov súputník. No, tak buď si to zahráme, alebo nie. Moje meno je Hugo Gloss. Dobrý večer všetkým. Ja mám jednu otázku, ale predtým by som ešte chcel na margo toho financovania, že myslím, že hovorím, alebo chcel by som povedať za našu generáciu, tých neskôr narodených, že z veľkej časti to už bude závisieť na nás, či ten konzervatívny denník prežije alebo nie. A tak vás chcem poprosiť, že tých 5 eur alebo 10, kto môže, tak nech dá viac, je fakt smiešná suma. A proste bude to na nás závisieť, či sa ten projekt podarí alebo nie. A potom by som hosťov chcel poprosiť, keby ste mohli tak ako keby do vienka povedať konzervatívnu denníku, že čo by mal robiť, respektíve aký by mal byť, aby prežil, alebo aby oslovil. Ďaká. Tak ďakujeme Hungovi za pekné slova. Teraz, čo bola otázka, neviem už. Čo by si chcel zaprieť konzervatívnemu denníku? Čo by mal mať? Veľa takých čitateľov, ako je Hugo. To bolo dohodnuté? To nebolo dohodnuté. Veľa prispievateľov, veľa kvalitných novinárov, ktorí budú písať presne tie témy, o ktorých hovoril Gabo. Aj šport, aj všetky možné veci, ktoré sú k tomu potrebné. No, dobrých čitateľov. Tak ja by som im poprial, aby to bolo pre mňa vzrušujúce, intelektuálne vzrušujúce čítanie a aby mi bolo cťou či už súhlasiť alebo nesúhlasiť s tým, čo budete písať. Presne, Tomáš mi to vyfúkol, takže budem sa opakovať. Áno, chcem, aby konzervatívny denník, aj keď myslím si, že začiatku nebude skôr denník, bude to skôr asi názorový magazín,
až neskôr, ak teda sa bude mu dariť, tak sa rozmohne aj na denník, ktorý bude schopný asi pokryť aj školstvo, kultúru a všetky tie ďalšie témy, to musí prísť časom. Čiže želám, aby robili tú robotu, aby ich to bavilo hlavne, aby robili naplno, aby to bolo aj pre mňa vzrušujúce čítanie, aby bolo cťou nesúhlasiť a hlavne želám veľa trpezlivosti, pretože toto je beh na dlhé tráte, čiže to sa určite nič sa do leta alebo do konca roka proste len tak nezmení a slovenský mediálny priestor nebude dokonalý, on nikdy nebude dokonalý, lebo sme malé krajine a tým sme limitovaní. Čiže pevné nervy, veľa vytrvalosti a maximum profesionality. Ja si myslím, že každý z týchto webov, a už aj Enko má ten nábeh, a pre mňa to je napríklad smej, že som si počase uvedomil, že to nie je iba denník, nie je to iba nejaký konkrétny webový priestor, ale je to pocit, ktorý mám s tým spojený a ktorý s tým majú spojení čitatelia. Myslím si, že konzervatívny denník bude vtedy konzervatívny, ak si vytvorí okruh nejakých čitateľov, alebo aj nesúhlasiacich, ale ktorí si dokážu k nemu vytvoriť vzťah. Že ho proste zapnú a pôjdu sa tam pozrieť a možno sa potešia alebo nahnevajú, ale každopádne nebude im ľahostajný. Takže schopnosť nebyť ľahostajný ľuďom bez ohľadu na to, čo si o mne myslia, to je asi to rozhodujúce, čo môže pomôcť. Tak už bolo povedané veľa múdreho, tak ja len držím palce, aby to vyšlo. Dobrý deň, Ria Gererová. Ja by som sa chcela spýtať za pána Obšitníka, že vlastne aj ten vizuál tej dnešnej diskusie teda vyzerá tak, ako by sa ten nový konzervatívny denník mal teda vymedzovať voči denníku N, voči Pravde, Je to tak, Trendu a tak ďalej. Ale v podstate aj tí moji kamaráti, ktorí išli na referendum, ktorí teda mali tak ten konzervatívny názor, tak oni skôr ako keby sa obracali na tie, teda povedzme, pofiderné weby, ako sú Live News, Hlavné správy a tak ďalej, tak či sa nechcete skôr vymedzovať voči ním, radšej im brať tých čitateľov, pretože tie weby netvoria novinári, tie weby často prezentujú nepravdivé informácie a tak ďalej, takže či vlastne nechcete skôr sa obrátiť proti ním a nie proti existujúcim fungujúcim médiám, ktoré tvoria profesionálni novinári. Ďakujem. Ďakujem. Čítal som aj Filipov článok, akože ja s ním vo veľkej miere súhlasím. Veľa z tých textov, ktoré ponúkajú tie médiá, ktoré boli spomenuté, sú založené na nejakých rôznych neserióznych informáciách, neserióznych zdrojoch. A akože, samozrejme, keď teda vytvárajúci sa konzervatívny denník určite má záujem o to prinášať seriózne informácie, čerpajúce zo serióznych zdrojov, a pre nás je výzva jednak aj vymedziť sa voči liberálnym médiám a vymedziť sa aj voči konšpiračným médiám. Môžem? Dobre. Na Facebooku ako knieža Myškin. A teraz podľa Dostojevského románu, hej? A teraz niečo k objektivite novinárov. Asi pred dvomi rokmi, bola v Novom čase uvedená fotka auta z boku Mercedesa a tam nápis: Branislav Škripek má auto za 54 000 eur. Pointa bola v tom, ktorá tam bola miniatúrnymi drobučkými písmenkami napísané. Braňo si ho kúpil v čase, keď malo 20 rokov a stálo ho 2 500 eur. Myslím si, že 2 500 eur fakt nie je veľa za auto a dokáže si to kúpiť v podstate dosť veľa ľudí na Slovensku. A podobných zavádzaní bolo veľmi veľa. A ozvlášť pred referendum, ja vám poviem otvorene, vám sa to možno zdalo objektívne, ale mne to pripomínalo časy Milady Horákovej, to, čo sa dialo. Vyslovene, jak podľa nejakej príručky Goebbelsa, že najprv zlý policajt a 2 týždne predtým teraz prišiel dobrý policajt, ktorý bol akože objektívny. Presne toto je najúčinnejší spôsob, ako zapôsobiť na davy. Sorry za kritiku. Teraz druhá vec, čo sa týka... Chýba mi teda hľadanie pravdy. Ja vám tak poviem, ja som teda klasický konzervatívny katolík, mám kamarátku lesbičku. Bol som sa tu napozrieť v gejbare, pýtal som sa, ako aj tí gejovia žijú a tak ďalej. Môžem vám povedať toľko, zase to by si bolo treba uvedomiť, že aj gej alebo lesbička môže byť normálny človek, nemusí to byť nejaký uletený hippík na gej prajde, ktorý robí nejaké somariny alebo vyslovené nechutnosti a môže to byť váš dobrý kamarát alebo kamarátka.
Čiže a môže to byť dokonca náš spolupracovník v nejakom konzervatívnom denníku. Čiže skúste sa na to takto pozrieť. Toľko z jednej strany. Z druhej strany, aj to, čo sa deje, ja tu bolo dávané do protikladu liberálny versus konzervatívny denník. Podľa mňa to je dosť vážna chyba, pretože ja som na svoje veľké prekvapenie zistil, že existujú liberalizmy dva. Jeden je klasický, ktorý vychádza ešte z čias stredovekých univerzít a zahŕňa to, čomu sa hovorí akademická sloboda a akademické hľadanie pravdy. A druhý vychádza z manifestu komunistickej strany a nazýva sa bolševický liberalizmus. A to je ten, ktorý teraz robí dlhý pochod inštitúciami a snaží sa vymývať postupne mozgy ľuďom. A to je, on normálne robí, ja to nazývam, že kultúrna vojna. To sa inak nedá nazvať. Dobre, že sa nám to neposunulo k nejakej prednáške. A ja by som bol rád teda k tomu konzervativizmu, že ja by som držal palce tomu klasickému liberalizmu a keď už robiť konzervatívny denník, ja by som sa rád inšpiroval Francúzskom, kde v jednom šíku stali katolíci, protestanti, židia, moslimovia a gejovia a ateisti, ktorí jednoznačne sa postavili všetci spoločne za konzervatívne hodnoty. Ak to takto budete robiť, tak budete mať aj moju podporu a verím, že mnohých ďalších. Ďakujem. Asi ste teraz mysleli tých ľudí, ktorí protestovali proti holandovým zákonom. Tie médiá... Na Slovensku sú tiež takí gejovia, bývalý hovorca inakosti. Áno, viem, hej. Áno, kráľ, veľmi inteligentný človek, som s ním bol minulý týždeň. Tak ja len k tomu som chcel, že... Ja len k tomu som chcel toľko, že myslím, že... Postoj o týchto demonstráciách francúzskych prorodiny informoval asi najviac zo všetkých slovenských médií. Tak akože my sa s tým stotožňujeme, čo tam je. Dobre, nech sa páči, toto vás zaznávame. Vanda Rybanská, ja som mala v podstate len faktickú poznámku k pánovi Struhárikovi. Celkom obdivujem vašu skromnosť, ktorú ste nám tu na v priebehu pár minút dokázali nás presvedčiť, že priniesť príbeh šťastných detí vychovávaných v homosexuálnej rodine je skvelá vec, aj keď je to prudko menšinová, keď vezmeme aj teda 4% výskyt homosexuálov podľa hmyzologa a kriminálnika Kinsleyho. A na druhej strane s ľahkosťou poviete, že netreba písať o 21 mŕtvych koptoch, pretože to sú kresťania, ktorí je v našej spoločnosti vyše 70% a bolo by to úplne zbytočné, lebo to by určite nikoho nezaujímalo. Ďakujem. Ale ja som nič také nepovedal. Takže ani nepriamo, ani nejak inak som nič také nepovedal. Slovenské médiá o 21 koptoch informovali a to je všetko. Čo by som to... Ja som povedal, že ak by sme napísali 100 článkov, tak ľudí to nebude viac zaujímať, ako to zaujíma teraz. Pretože ľuďom neprikážeme, to je proste fakt. Ale to nemá nejaký súvis s tým príbehom tých lezieb, akože nejaký súvis. Nenašiel som ho tam, prepáčte. Posledná otázka. Ešte bola... Á, jasne, vy ste sa ešte chceli, nech sa páči. Ja som Marco Mikulášik, dobrý večer. Ja som sa chcel opýtať prítomných nadviazať na Fera, ktorý hovoril, že by bolo fajn, keby v tých redakciách existovala nejaká protiváha. Že koho by ste si predstavili, ako keby v tých svojich redakciách, alebo koho by ste navrhli vedeniu redakcií ako nejakú, proste, nejakého konzervatívneho stĺpčekára, alebo naopak liberálneho, liberálnejšie ladeného pre teba, Lukáš. Do postoja alebo do toho nového konzervatívneho denníka. Takže to je otázka. Ešte jedna poznámka. Pán Prokopčák spomenuli, že by ste boli rád, keby vzniklo nejaké ľavicové médium. Ja si myslím, že už ich je dosť, že ako pravda je, tak celkom sa snaží. A Enko so Smečkom majú z tej ľavicovosti už takú lepšiu polovicu v tom, že to sú proste materialisticky zamerané redakcie. Tak to je to, čo je spoločné s ľavičiarmi, podľa mňa. Hej, ako, to je asi ako keby ste chceli hovoriť, že poslanec Beblavy je nejaký pravičiar. Ako to, ako vôbec, ani ekonomický, ani hodnotový. Proste, tak. Dobre? Otázka bola o tých, to bolo, ale otázka bola o tých, že koho by ste chceli do redakcie, akože, z toho druhého tabora. Teraz je to pre nás trochu skoro povedať, ale kľudne Filipa. Akože on pre nás už aj písal, tak akože, pohode. Dobre, odľahčený záver.
Myslím, že už nie je žiadna otázka. Myslím, že už aj... Prosím? Aha, ty si chcel kolečko. Aha, pardon, tak keď môžete ešte ostatní. Tak, je zaujímavé, že ja mám za posledné 2 mesiace za sebou asi 40 pohovorov. Takýchto. A nikdy som sa ani jedného z toho človeka neopýtal, že či je pravičiar, lavičiar alebo Marťan. Pretože si podľa toho nevyberáme ľudí. Vyberáme si podľa schopnosti. A keby som si ja mal vyberať, že akého konzervatívneho komentátora alebo spolupracovníka chcem, tak siahnem po Ferovi. Už ste ho mali. Ušiel. On je taký prelietavý. Fera chce každá redakcia na Slovensku pomaličky, takže on to vie asi. Takže. Ale presne ako Tomáš hovorí, akože, že naozaj až na udalosti posledných 4 týždňov, keď ja som napísal tie články, lebo tá situácia, atmosféra spoločnosti si to vyžadovala a keď sa bavíme dneska kvôli tejto diskusii, inak ja vôbec o médiách slovenských nerozmýšľam v tej dichotómii, že konzervatívne, liberálne. Akože vôbec túto úvahu nemám. Ja riešim konkrétne články, zaujímavé konkrétni autori, konkrétne médiá, ich profesionalita, konkrétne výstupy, ale nejaké ideologické rovitka tam nemám ani pri Pravde, ani pri Hospodárskych novinách, ani pri každej z tých médií môžem niečo vyčítať. Takisto uvedomujem si nedostatky našej redakcie, žijeme v nedokonalej spoločnosti, žijeme v malej krajine, naše médiá sú jednoducho horšie ako francúzske, britské, americké a tak to bude. A tak to bude navždy. Ale to, čo je nedokonale, sa môže do nekonečna zlepšovať. Takže toto. No. Rado? Ja nemám médium, do ktorého by som prijal nejakého oponenta, takže asi mi tá otázka nepatrí, ale ja v tomto až nebezpečne súhlasím s Ferom Účkom a s tým, čo zverejnil v poslednej dobe na tému komentátorov. Ja som na niektorých z nich aj narazil pri snahe dať im nejakú spätnú väzbu a nepekne som si to zlízol a objavilo sa moje meno v redakčnom komentári, čo bolo pre mňa veľmi šokujúce, lebo si myslím, že niečo také tam vôbec nepatrí. Aj to svedčí o tom, že ak sa o mne píše v komentári, tak je to hlboký úpadok komentára. Ja som si dneska vypočul, že týždeň je liberálny a konzervatívny, tak neviem, z ktorého tábora teraz mám ťahať. Ale asi by nám pomohlo, keby sme mali dobrého športového komentátora. Dobre. Čas sme vyčerpali až nadmieru, takže také štandardné poďakovanie nakoniec. Najprv sa chcem poďakovať, nie sebe, aj keď som tak ukázal, ale chcem sa vám poďakovať všetkým, že ste prišli a že ste mi uľahčili tú úlohu nejak moderátora tejto diskusie, že v podstate som veľmi ani otázky nemusel klásť, kladli ste ich vy, takže týmto ste mi to veľmi uľahčili. Ďakujem aj našim hosťom, všetkým štyrom, ktorí, teda piatim, ktorí prišli, aby som zasa trošku poprovokoval, tak najviac ďakujem aj Tomášovi a s Filipom, lebo vedeli, že asi tu budú trochu napaškali, takže ale necúvli a prišli, takže za to im ďakujem. A že aký úpadok sa tu liberálom tlieska. srandujem, lebo sú obaja moji známi a kamaráti. Toto určite nie je posledná diskusia, ktorú sme chceli organizovať. Chceme chystať aj ďalšie témy. Uvažujeme nad témou Ukrajina a Rusko, čo je tiež asi veľmi polarizujúca téma. Však aj dnes to bolo také trošku napínavé, ale veď každý asi o tejto diskusie čakal, že to nebude také, že všetci budeme so všetkým súhlasiť, ale že to bude trošku iskry, tak dúfam, že aj v tomto to naplnilo vaše očakávania a verím, že sa teda stretneme na ďalšej diskusii a pekný večer všetkým a páni tu ešte sa budú chvíľku motať, takže ak ich chcete ešte osobne osloviť alebo niečo iné, tak sú vám k dispozícii. Ďakujem.